Ahojte, čaute, vitajte pri Luživčak podcaste. Som tu Jakub Lužina, ktorý rozpráva veľa a môj ctený kolega Gabo Živčak, ktorý rozpráva k veci. Ak sa vám táto epizóda páči, môžete nás podporiť na Patreone. Alebo pod každým našim dielom nájdete tzv. loživčak BioLink, ako bio, link, bio. link to znamená, že tam nájdete všetky dôležité odkazy ako YouTube, Spotify, Apple Podcast, ale hlavne dva najdôležitejšie a to Patreon a Bajmy o kofi, kde nás môžete finančne podporiť. Ďakujeme. Až tak ho to nehneva. A tieto majky sú akože na všetkých podcastoch najskoro. Že... Je, to, no... Je to zlatý štandard. Tak, čo znamená, že akože nie vo všetkých. Vidíš podcastové štúdio do Piče, čaute, poďte si... Teraz sú reklamy. Sú, ma, môžeme začať, aby som toto chcel normálne sa pozrieť. <laughs> sú normálne sú reklamy, že ahoj, máme podcastové štúdio, no, poďte si ku nám nahrať. Pozrieš sa, akože v podstate pekná miestnosť urobená, mhm. ale úplne, že najšitnejší stojan. Jasne. Toto o dve generácie staršie a horšejšie. A ja neviem. Alebo to, je normálne, smiečko, to je normálne, to je plán? Alebo ne? potom môžete ísť do štúdia SP a trikrát viac ako je, je normálny štandard si vypýtajú. Za nahrávanie. A pritom aj trikrát horšie štúdie. No a toto, a toto, a je to reálne, že trikrát drahšie ako Frank účtuje nám, lebo Frank účtuje našim ľuďom, čo si tu robia, vieš to, či tu, však ty vieš, ne, Joe Trendy tu točí ten svoj mh, volejbalový, mm -hmm. ako sa to volá. OK. Čo je to? NBA. NBA. NBA chujovina. To čo? Proste. Nie si úplne športový fán. Čo? Som extrémne športový fanušik. Môže som, som extrémne športový fanúšik práve, že, ale baví ma robiť si srandu z týchto ľudí. Ako, Teo vie, že si robím srandu, mm -hmm. ale keď som minule povedal niečo, že, že ten Nonny, ten, ten uh, Rodman, že strašne dobrý golfista, tak on reálne vidí, že on vie, že si robí srandu, ale on normálne... Zasiahne o to. Ten športový craziness je šialený. Káplam. To je želenstvo, oni sa vedia pohádať. Gabo sa vie pohádať s niekým iným o hokeji, že pohádať. A to je ako ekvivalent toho dávať na Facebookové komentáre, vie? že proste pošťuchuješ ľudí, ktorých vie, že to nejakým ne, to je pravda, no? dobre naštartuje, že proste... Trolovať. No akože... End ja... je to proste same shit. To je, to je pravda. Dobre, sme Frank, môžeme začať? 3, 2, 1, 0... Čaute, lásky a pasky, čaute, vítajte, Gabko. oni pozri, on je mimo úplne. Spinkáme on sa je. tu hladká, sa tu takto. Ano, ano, <laughs> Prečo sa Gabo na začiatku podcastu hladká na miesto tleskania? Mám máme novú vec? hlavu. Máme, máme novú vec? Budeme začínať tak, že 3, 2, 1. Čaute, vítajte pri podcaste Nesexuálna podvýchova a chceli by sme vás Oho, privítať. Dôležité, aby ste sa mali všetci mm. radi, seba, lásku. Hlavne sami seba. To je, to Aho. je na... <laughs> dôležitejšie, ako mať rád ostatných? Mať rád seba. Nebojte sa pohľadkať, zaškodíte si to. Tak, tak začneme, všetci sa pohľadkáme a za 3, 2, 1 vítajte pri... Máme tu veľmi, veľmi špeciálne. <lávodí> ktorý sa určite strašne ľúbi. Ah, Hej, no ináč. Preto myslím, že preto sú to úspešné sexuálne podcasty. Myslím, že by to tak mohlo byť, že ty takýmto hlasom rozprávaš, že čaute, vítajte pri našom sexuálnom podcaste. A máme tu aj hostia. A ho host, už 5 minút. Čo, čo? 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 Ja? ja čaute, čo, čo, som tu len. No, dosan sa lebo. I get so horny from your voice. Makovický ináč má uchylku na hlas. To je jedno. Dobre. 3210, čaute, Šteniatka, vítajte pri ďalšej epizóde Lúžišak podcastu. Je teplo, je stále leto a nám sa konečne podarilo teda mne. A nie konečne, lebo vlastne na prvý krát som ťa zavolal a hneď si došiel. Ale konečne po veľmi dlhej dobe, čo vlastne bol to taký ambivalentný vzťah, že všetci vieme, že pôjdeš do Luživčeka mm -hmm. a ty si chcel ísť do Luživčeka a vtedy, že no ja nepeče ani náhodou. <rý> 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 <Nemôžeme rý> <dve, rý> nemôžeš... Ľudom ukázať, že môžu, keď chcú. <rý> a potom, že jest, teraz nastala konečne tá správna doma. No! Jakub Janošovský? Je to tak. Nice, čau. Ahoj. Čau, Rybka. Čau. Uh, možno ho poznáte pod LAJ Lab Trip Lab Barrel. Jak to je povedz správne? No, akže prezivka je JJ. JJ. Ten, aha, okej, okay, dobre. A čo je to Lab Barrel, či čo? Mm, to je v podstate v pokry, akože keď pokers máš, akože také povedzme, že a štyri úrovne, kedy môžeš akože, pridávať čipy. A to sa hovorí v pokroji k že barel. A ja som bol akože... Keď som bol mladý, tak som bol strašne agresívny, ale extrémne agresívny. V pokry? Áno. Nie, akože bol... Akože aj na ulici, ale... ale meno je že pre... je babička, čo, do Lidla? Ono, že Bang. hej, do Lidla. Tak príď, do nej, na čo. Žuvačky ešte, tri kase. No a z toho vlastne vzniklo, že proste tri pobáro, že proste ideš tri, tri bety. Okay. Ja som to vždy, že JJ le triple le barel a ja, že po francúzsky, že niečo z hobita, že keď, keď sa hobit stretol so Smaugom, som cestovateľ na sudoch a Smaug, mm. že o, oh, mm -hmm. povedz mi viac. A oh, dobre, krása. No, určite ste pochopili, ak nie, tak vaša chyba, povieme vám to teraz. Uh, JJ le triple le barel hm. je pokrom pokrový hráč. Je, je to tak. Ty si naozaj pokrový hráč. Ja ťa sledujem už nejaký ten ročík, povedzme si otvorené. A párkrát sme sa stretli na len tak vonku, aby sme si spolu zapálili absolútne normálnu cigaretu z, z tabaku. V Kalifornii. 100%-ného. A veľmi... Párkrát sme boli aj vo Viedni na CBD vylec, mi zdá, a to je všetko. A, a, lebo iba vo Viedni sme mohli vtedy. Teraz už môžeme aj na Slovensku inač. Môžeme. Si šťastný hľadom toho? Som, ale akože z takých skôr sebeckých nejakých akože dôvodov, že myslím si, že ľudia skôr budú menej ešte riešiť THC. Že tak. Pár policajtov zabere nejakých týpkov na testy. Bla, na bla, bla. východe a na severe Slovenska, ale v Bratislave už nebude policajt, ktorému sa bude chcieť riešiť decka, mm. ktoré majú škatulke od normálnej CBD kapusty s bločkom, lebo to kúpili <sík> v automate v, v poluse. To no. je proste, že... Na čo? Ja mám bloček! Ja mam bloczek ku tej kapusty, którą mam na żwołaczku momentalny. Mam k niej bloczek, Masz... bo to jest to, co sobie zawsze a reálne tam máš napísané uh -huh. uh, High Life, Cannabis, toto, toto. Ešte aj model je tam napísané a cena. Máš tam všetko toto, otvoriš, nech sa páči, pán policajt. Uh -huh. A 99% akože aj mám tu CBD trávu, keďže vlastne uh, ja už THC, lebo som otec, vôbec nefajčím. To je ináč, hej, taká vec sa zmenila. Fakt? No, ale čo ti povedal. <laughs> ale... <laughs> Pozdravujeme. Juku. <laughs> Ani Júka už nefajčil, oh bože, to už rozhodnenie, Júka ani nikdy nefajčil, čo si, teraz začali v sokroci pozerať podcasty, tak nemôžem ani hovno hovoriť. Ale toto tam necháme, Frank, akože uvidíme, či to naozaj sledujú, že? Keď bude najbližšie na gulaši do Vácom divne, tak oh. Alebo aj podľa sem. správy vieš zistiť, že kedy si to vlastne pozorujú, že či sú tí verní fanúšikovia, a že hneď a dve hodiny po vydaní, že čo to bolo. Ja aj veľmi rád som, že si tu kamarát. Musíš nám objasniť kompletne podľa mňa, že celý tento gambling, povedzme si otvorené, neviem, ja, ja vôbec neviem nič o tomto svete, predstavujem mm -hmm. si to ako väčšinu veci veľmi romanticky a veľmi, veľmi proste nabubrené a na, a na druhej strane aj vlastne Stále, ja som proti gamblingu, dosť. Ja som dosť proti hazardu úplne takto všeobecne, či už napríklad môj najväčší nepredteľ je Slovenská pošta práve kvôli tomu, že doslova tam máš nahádzane tie lota a chujoviny ja. a reálne ty ideš ide, malé decko, ide poslať list a odchádza s desiatimi žrebmi a do, novým návykom mm. na, na rozburanie si budúcej rodiny od 30 rokov konecku. Určite to formuje tých ako nejaké to, že človek si povie, že, práve, že ten gambling je fakt od prvého momentu v živote. Mm. Ale keď si zavráš tak v mojom mojich očiach je gambling aj to, keď ideš proste cez cestu. Je, no like. je, vieš, proste na 99,9% to dáš, ale proste je tam nejaké percento, ktoré ti tam vždy proste boja robiť. Ale podľa mňa ten poker je akože tá najlepšia forma gamblingu, to nazvime. že a keď sa bavíme o gamblingu ako gamblingu, tak ja to beriem, že proste blackjack a kasinové hry, kedy človek hrá proti kasínu. Zatiaľ, okay. čo, zatiaľ, čo poker je vlastne preto kasino, je jedno, či ty vyhráš alebo nevyhráš, lebo vyhráte proti sebe. Takže proste tomu kasínu je dôležité len, aby ten človek tam prišiel, takže oni nejakým spôsobom neovplyvňujú tú hru. Zatiaľ, čo lebo pri... hráš proti ľuďom. Áno. Tak. A imé fakt. Lebo ako nejak z Orionovej pesničky, že House vždy vyhráva niekde to není inak, čiže pokiaľ je najlepšie nehrať proti Houseu. Áno. Že, <laughs> proste oni si berú, ja neviem, 4-5% z každej ruky, ktorá sa odohrá. Ale vlastne... Ruka znamená čo? Z každého... To... Rozdania. Rozdania. Bože on nás toľko veľa musí naučiť, mm -hmm. Frank. My nevieme vôbec nič. No však to, že treba nájsť nejaké akože, aj tie termíny niekde medzi tou laickosťou a tou, mm -hmm. povedzme, semi-odbornosťou. A kde sme boli? 4-5% z každej ruky si bere kasíno. Áno, takže pre nich je napríklad najziskovejšie to, aby sa... A ty si hore, to sa mi ľúbi. Rozpráva sa o peniazoch. Máš oči jak trendy, ty Zapne mi mozog. vieš. Čo ty si mal ťažkú noc? Čo ste robili včera? Ja som mal ťažkú noc, nie túto, tu tú predtým som mal veľmi ťažkú. A už, a už, sme v tom veku, kedy ťa opica dožili od dnes. Áno, a, a ešte som aj včera bol v spine, lebo mali šieste narodeniny, tak som bol slúžiť omšu. Toto som, som bol zmätený, Gabo dal storku, že narodeniny spin a ja normálne som začal. Išiel som Frankovi písať, že Gabo nám nepovedal, že Gabo má narodky. Gabo 13. januára. By... ja netuším. Ja Ja Na piatok 13. budúceho roku bude žúr. Už, <laughs> možno posledný. <laughs> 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 hey, no. Ale aj 30. by vyšla presne na 5 13. To bola Teraz mi niekto písal na Instagrame, keď som dával storku s Gabom, že povedz mu nech schudne, lebo zomrie mladý. A ja som odpísal, že koľko ani nevieš, ako hlúpo spíšeš, Gabo nás prežije obi dvoch. Len kvôli tomu, čo si teraz napísal. Tak vesmír povedal... Not anymore. Mm. A Gabo nás prežije, od 20 rokov prežije proste. Tvoje zdravé plúca, ty fucker. No Môže byť. Vieš, ja poznám toľko profesionálnych športovcov, ktorí žili celý život zdravo a jeblo ich na infarkt 45, že toto je totálna kokotina. To je otázka, či stávaš... športovo, keď žiješ, žiješ zdravo. Aj. Zdravo by si mal žiť tak very low tempo. Very, very, very... Bruce Lee zomrel na infarkt, koľko mal, 37? Dovidenia, vieš, to je... Ak, ja to tak hovorím, ak ťa má raz zraziť raz raz vlak, tak sa neutopíš, vieš, tam to raz máš napísané a ono to príde. Mm? No, ale kasino si bere 4 5% z každej ruky. No, už vlastne pre kasino je naj... Ty hey, si dosť dobrý, keď sa týka tink, tink. Že je pre nich najziskovejšie to, aby tie peniaze tam čo najdlhšie proste ostávali. Že... Ďakujem. Ja som. Pohode, ja mám taký, ja, ja, som. Som, ja som uchylek. my sme kedysi točili porno, ja som taký, že... Máš rád, keď to ide Musí priamo. Musí to ísť priamo. <laughs> Takže vlastne napokry aj veľa podľa mňa pokrových klubov, že skrachovalo, že tí, ktorí sa venovali len čisto pokru, že proste peniaze pre kasína sú v automatoch, blackjacku, rulete, že proste... Toto ting, kocka, ting, ting, ting. Kocky sa na Slovensku skoro nehrajú ináč. My sme mali je šťavnice, taka... jeden kockomat, môj brat. Mi ukazoval, ako išiel, oj, hej, hej, Banský dom hodím, sa to volalo. Tá. Nie, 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 to bol uh, taký elektronický. Mm. Si stlačil gombík a vypadli kocky z hora do takej kupoly, kde padlo to tvoje číslo. Mm. Nehádzal si žiadne kocky, bol to akože taký tiež automat vlastne. Mm. No ale to si pamätám, šťavnici normálne hernia, Banský dom sa to volalo, teraz už to našťastie zrušili a tam chalani od rána do večera chodili proste... Tududun. Tududun, mm -hmm. tududun, tududun bracho nemáš mm. para u požičať Slovenské <laughs> koruny ešte modrá tá bankovka 4 yeah, máme to Keby som dostal euro za každé. Nemáš pajdu požičať. <laughs> Ty toho musíš mať strašne veľa. Dobre, dobre, hovor, hovor, hovor. Začneme, počúvaj, začneme úplne od začiatku. Poďme úplne, úplne od začiatku. No, no, a, kde, si sa a, kde si narodil? Si paštika od začiatku, alebo Dochova. si presťahovaný? Čo? Zochovaček. Zochová. Kde sa narodili všetci bratislavčania? Na Zochove. Abo bezručovej, mm. či jak je tá druhá. Sú dve, no. No a do nejakých šiestich, siedmých sme bývali nad Randálom. imka. Uh. Ok, čo bolo z tých tehlových, také tých, tie krásne? Tie, tie tiehlove, no, na Karpatskej. Tam teraz možno býva, čo je? Mm, Chodť ho vykradnúť, má veľa <laughs> veci <chladičke>. v <laughs> mm. No a tam nás oni vysťahovali takým spôsobom, že to bol akože taký trep v podstate úplne pr prvotný, že my sme bývali štyria, že moji rodičia, ja a brácho v jednoj izbaku. ale tie staromestské byty boli akože vysoké, takže môj tatko mm. bol šikovný a spravil takú podestu, že povedzme, že to bol... Dvojizba. izba. No, ano. taký. Keď by si to chcel v Bratislave dneska predávať, tak to je mezonet. My sme tak bývali tiež, <laughs> že bývali sme na na Ozochovej rovno oproti škole, som mal tam, uh, susedil môj byt s Falkensteinom uh -huh. a bývali sme, že traja na izbu a bol som, že herec, moja frajerka tanečnička a kamarát ešte babko herec z Šumovu a jeden gitarista z Vlšov, štyria sme bývali a vedľa izbu sme prenajali architektom, čo došli, že prváci architekti. Uh -huh. A oni kámo za týžden z tej jednej izby uh -huh. spravili proste dvojpodlážnú vec, uh -huh. že si vošiel Sfér. tam a dole mali. Grám co, je hore, spali dole, aj pa pomocou takých tých drevených. My koko, ja vy som Vy ste spal... prváci, vy to ešte nemáte vedieť. Hej, no ne, oh. ale my sme, že vieš, ja, Helena bývala, Baran a Peťo Filokur a my sme spali na zemi, na osuškách. Reálne sme sa... Herci. Pol roka, tí vole herci, sme sa rozhodovali, pokiaľ niekto kúpil repráčiky, také tie malé na USBčko a oni pičo za prvý týždeň normálne zdrevené veľké trámy, kokotiny a urobili, že Balac! A my sme tak na to kúkali, že o, my sme proste, my sme nižší ľudia. V tomto zmysle, mm. čo sa bývania týka, ja som spával na dvoch kreslách. S frajerkou. V ja. prvých pár mesiacov sme ako pár s frajerkou bývali na dvoch kreslách oproti sebe. Kokos. Aby to bolo na dĺžku proste človeka. What the A človek to dá. Akože keď chce, tak sa so dá všetko. No ja, my sme boli fakt, že leniví herci, no, alebo ten, teda, no, neschopní. No, Možno tí prváci ešte mali taký ten entuziasmus, že, ideme na vysokú školu, všetko je krásne v Bratislava. tak ja si sa pamätám, že na intraku si chlapci herci prerobili izbu pekne. Ja ale to tiež nechlapci herci, nie, Dano Žulčak. Tano Žučak, Tano Žučak. Hej. To, je, to je rozdiel. Dano prišiel na intraku, namiesto toho linoval a natiahol plavajúcu podlahu. Vymaloval, vieš, dojči. To sem, by sa mi nechcel vo vlastnom byte, to je ešte na intraku. To je to, že akože teraz som prerabal a platil som chlapa. No, že chcem, aby to niekto spravoval čo najlepšie a viem, že ja to nebudem. <laughs> <tudio> tak proste prečo ne? Ja by som urobil plávajúcu podlahu, keby som <tudio> Kedy vytopil Kedy ste sa háňou? rozhodli, že zavoláte profesionála? A každý čaká vieš nejaký príbek. Hned, hned, hned. Vieš čo som naučil? Som, okay, okay. Keď som zistil, že tam není podlaha, tak som googloval podlahára. No a čo, vás vysťahovali či čo? Nás Nazvisťovali takým spôsobom, že nám vypli elektriku, vodu. A čo ste neplatili? Ne, my sme normálne platili. Akorát tam sa zmenili podľa mňa majiteľia, že môj otec sa doteraz súdi, že to bolo... Ja som 9 7 Mal to je to, riadne dlho. 2003, 23, to je 20 rokov sa súdi. A že... to na Slovensku mm. je tak akurát. No, keď sa 20 pokojne môže. Ešte môžeš 20. No, on už akože na tom aj súde hovorí, že on sa tak bojí, že či sa dožije rozsudku vlastne, vie, no. že väčšina z toho už má aj premlčaciu dobu, že no. je to taký boj s veternými milmi. No a vlastne oni nás vyhodili tak, že nám vypli vodu elektriku, a nad nami bol pán, ktorý bol 24-7 na prístrojoch. Takže to bol akože taký, poľa mňa, dosť hazard z ich strany, ale bola tam zmena majiteľa, ktorý chcel z toho spraviť nejaký, nejakú inú formu podnikania, neviem, a, okay. či je akože hostel alebo Airbnbčko. Takže my sme sa potom presťahovali do Dubravky, kde môj otec staval dom, ale bol v 40%, tak sme sa tam nasťahovali a vlastne celá taká nejaká puberta, toto bola Dubravka. Dobre, zle, <laughs> Povedz. Že pozri, ak mu nohu to má podľa mňa ešte od... No. No. A... Kľud, chceš na záchod? Alebo... <laughs> <ísť. laughs> Vieš Dubrovka je v pohode. Akože ja som to tak hovoril, že do Dubrovky nemáš moc tendenciu chodiť, pokiaľ nebývaš v Dubravke. Že no jasne, je to na... no neď už, kam ideme chalani, bo ja ideme do Dubravky. No, no, idem do Dubravky sadnúť si na schody. Bol som v Dubravke. <laughs> <laughs> Bol som v Dubravke dvakrát, takže som šiel do Dubravky cieľene, mm -hmm. lebo je tam strašne lacný bowling. Labene? Či Asi hej, to hej. No, hej Kulturák. Áno. Že sme tam prenajali skrátka za... Ako študenti sme tam chodili, mm. lebo to bol najlastnejší bowling v Bratislave. Okay. Hej, len bola veľká šanca, že dostaneš aj na piču po bowlingu. <laughs> <laughs> ale tak akože všetko má svoju cenu, no. Ale Dubrovka bola v pohode, akože pš, jasné, že sú také nejaké tie stigmy, že v každom baraku sa varí piko a neviem čo, ale... Dubrovka, tá Dubrovka. Ale tá Dubrovka, kde som ja fungoval, bola akože pomerne kľudná a ja som bol aj introvert, že ja som začal sa tak nejak akože s rovesníkmi koketovať 17. 18. Že... No, to som... je riadne neskoro, no? No, že as... akože však jasné, že chodil som do školy a tam som mal nejakých spolužiakov, ale reálne som vedel, že bez toho, aby som ich nejako urazil, že sú to ľudia, s ktorými budem 8 rokov chodiť do tej istej triedy, tak bude lepšie, keď sa nebudeme nenávidieť, tak sa budeme nejakým spôsobom akceptovať. Ale reálne z tej školy mi ostali, ja neviem, dva kontakty a aj s tými ľuďmi som sa bohužiaľ, ja neviem, pol roka, tri nevidel. Že... Tak to už sa zazvala dospelosť. Ak to niečo chápeme, tak do, do, uh -huh. dospelosť beriem tak, že ľudí, ktorých naozaj máš rád, kľudne nevidíš dva roky. Lebo proste sa ne, ne, nestretnete. Alebo možno uh -huh. to akože, my, my to máme tak nastavené, ale ja reálne ja sa snažím, mám zo pár takých tých párikov, s ktorými sa ako z stretávame párikov, uh -huh. A akože zo pár vlastne zistili sme teraz, že ich strašne veľa. Teraz do 20, ty vole, mám ich takých. Akože párikov. Minul som to ratal, hej, párikové kamarát. A reálne 20. Kľudne, my sme minulé mali mesiac, kedy každý jeden deň bol niekto u nás a nikdy sa nevystredali tí istí ľudia. Furt niekto, a potom niekto, a potom niekto, a niekto, niekto. Ale... Zadalo u vás ešte neboli. Čo? Zadalo sme vás ešte neboli. Neboli ste, však ste boli Nico? na Zanziku. Nie, je z mojej vadalo. A ja sa tam bojím zobrať, lebo tam, oh ne, no. Čo? Ale týkajú jej biologické hodiny už asi, alebo čo, aždy, keď má byť yeah. s deckom, tak je to... Že... <laughs> to nie sú žiadne biologické hodiny, len to je proste fucking cute. To nemá nič s ničím, však ona čosi. Teraz sú biologické hodiny, týkajú čo, 47 alebo tak. Pohode, nemusíš to riešiť vôbec. A reálne proste, že s ľuďmi na pravidelnej báze, s ktorými sa stretávam, že pravidelne sú len ľudia, s ktorými robím mám veľké šťastie, že 99% práce mám v podstate s kamošmi, uh -huh. tú prácu, ktorú sme si vytvorili my spolu, aby sme ako keby boli spolu. Yes. A zo pár percent teda je, alebo jedno je tá, tá robota, že proste ideš do neznámeho prostredia a proste a tam sa musíš skamošiť. Ale actually, to je dospelosť. Reálne ľudí, ktorých fakt máš rád. Kľudne neuvidíš dva roky, lebo na nič čas. A hlavne povedňa si spravíš akože okolo seba tých ľudí, ktorí vyhovujú aj tvojmu nejakému lifestyle, že proste 90% mojich priateľov sú pokroví hráči, lebo proste normálny človek so mnou nepôjde v stredu o 14.00 na raňajky, chápeš? No je to, sa, to je presne <laughs> to, že... Fungujem troška inak ako iní ľudia, <laughs> takže proste veľa ľudí musí... Kde robia o 14.00 raňajky? <laughs> sú také akože podniky, ktoré máš celodenné raňajky a rozmýšľam kam do Petržavky, ale ani za Boha si nespomeniem meno, kam sme to chodili. Ale také burita, dobrá akože. Mm. presne, že celodenné. Takže. Breakfast buritko. Mm. Tak. To neznie to. To radosť. To vôbec zle. Ja som iné rozmýšľal, že by som chcel robiť najväčšiu gyozu. Najväčšiu. Predávať giozu? jednu geozu. Vieš, ako robia sedem maličkých geoz. Áno, gierne? že jedna na krajach. Urobiť jednu veľkú kalzón, ty vole, takú tú slisku brutálnu. Mm. Ale len celé to vezmeš, ale... Ale len to zežereš normálne jak hodok, v podstate Dasať takto. To sa Keď je čo? veľké. Tým, že jedna strana je taká tá Určite. aj keď mokvava pri jedle sa mi úplne nepáči hej, ako mokvava slovo. je také, že... <laughs> že úplne som na to nedostal. Nie vekuje to, hej, <laughs> presne niečo, čo by som zbliajzol. <laughs> aj keď by som to zbliajzol dosloveno. <laughs> mm. Na to by som chcel veľa omačky. No jasne, to by si si ešte iných cieľ dopichával. Jasne, no. Dožili rovno, čo? No, no iné chce, sme späť v Dubrovke. No jasne. Mm. <laughs> Toto je taká halúzno, no, že vlastne tá Dubrovka má zlú povesť, ale má zlú povesť kvôli čomu? Kvôli tam vybuchol jeden byt, nie? Je tam na, bolo to naozaj, naozaj chodí celá Bratislava. Bola bratis... tam, akože ešte Naozaj chodí obhorané. celá Bratislava po pervitým do Dubravky. Tam, je tam alebo je to byt. mýtus a v podstate pač, Petržalka je taká istá a v meste zoženie je to isté. Ja neviem, akože... Neviem, ja som nikdy pervitým nehľadal. Takže proste to neviem. No ja presne vždycky viem, kde ho mám, ja ho nemusím hľadať. Že, že proste, ja som akože v 17. 18. hľadal model a to všetci chodili na dlháče proste. Okay. Nikami nám sa nechodilo, proste chodilo sa na dlháče. Takže ja som aj väčšinu toho nejakého puberty strávil na dlháči a tam pri Karlovke, pri tom ramene. Mm -hmm. že proste voda, čílik, takže... To stále ešte vôbec vlastne nesie v Bratislave, že? <laughs> <laughs> Nie. Je, jak si sa dostal do Bratislavy? Do Bratislavy? <laughs> a... Rozmýšľam, že... ak chvíľku som býval na obchodnej, ak to je proste Bratislava, dostatočne No, Bratislava. Hej, hej, to už, to už si býval rodiné, alebo samostatné? Alebo S jak? kamarátom. Ú, uh, a jak si sa k tomu dostal? Kde si mal strednú? Čo bola tvoja stredná škola? Str uh, základka bola Dubravka a stredná bola Gymnázium a v Dubravke bolo také, že bilingválne. Uh -huh. že mali aj nemeckú, aj anglickú časť. Na obidve som sa nedostal, tak som bol na normálnej. Uh -huh. a, a to bolo akože, povedzme, že výberová škola, aj keď... Oni si tak že Ty si, si ju vybral, hej? Podľa mojich spolužiakov. Ja by som to nepovedal, že to má výberová. A ja potom aj spolužiaka, čo fajči botu, čiže... Jo, jo. <laughs> je to tak, no. Takže to bola akože v pohode škola, ale ja som mal, že ja som 11. september narodený, čo je taký dobrý dátum, ale napríklad... -11? Mm -hmm. na... 9-11? Moja frajerka je 11. septembra. A vzhodu Je to obyčajný dos... dátum. Pokiaľ si sa nenarodil presne vtedy, keď padla dvojička, go fuck yourself. Nie, není to nič špeciálne. Je to obyčajný deň. No ale mne tak napríklad vychádzali roky, že som išiel do školy v piatich. Že síce som mal to je dobré. po týždni, to je dobré. že maturoval som aj v 17. To je správne. Máš náskok. Máš náskok. Áno. Máš aspoň mesiac alebo neviem koľko, kedy môžeš dojsť a povedať, ja viem to isté, čo oni, ale ja mám 17 ešte. A si čo? Mm. <skrý> hej, ale bol som ten posledný, ktorý chodil MHDčkou do školy na mesto auta, vieš. Všetci už boli 18 roční a... A všetci mali zrazu auta? Ale bullshit. Ja som si svoje prvé auto kúpil v 30 -ke. Ja 26, 7 som mal. <skrý> som mal 20, hej. Reálne som skončil školu, nechal som sa voziť všade do divadla, myšom, a odmietal som všetko toto a potom, keď som dal vypoveď z divadle, kde bolo treba šoferovať a bol najväčší diel, že koľko dĺžina nevie šoferovať, tak musíme chodiť pre domov. Tak som si potom robil šoferák a kúpila to. Ja, ale hlavne vtedy to bolo jednoduchšie, keď vodičák sa 350 eur a kúpil si proste Fiat Punto za 200 eur. To vieš spraviť aj teraz? Nevieš, vodičak stojí stoj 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 900 eur dneska, alebo 800. Okay. A bude húš. A auto proste, koko, super, čo stalo pred rokom 2000, tak dneska stojí 5. Áno. Išli aj, tu, aj tvoje hore. auto išlo určite náhodno tie hore. Hore? Proste všetko hmm. išlo hore, všetky auta. Počkaj, počkaj, sú... že ja som kúpil za 4,5 pasatá. Dneska ho predáš. Dneska, dneska ho vražil, za tých 4,5 určite predáš. Vrazil som do neho, keď som ho kúpil, vrazil som do neho dvojku, nechal som vymeniť všetky veci, ty vole, okrem airbagov, čo mi Frank povedal, že si mám to jedno. A ne, nepoznáš príbeh? Strašne som sa ožral v takom ešte jednom podcaste, čo máme a strašne som tu, ale frajerili sme k tomu, aké auta, ak to má niečo, niečo. Hovorím, ja mám, mám pasata, brutal elegant version, mám drevený ten volant, mám drevený volant a mám športový gombík, čiže turbo. Brutálne, kámo, najväčšia vec, koho pol hodinu bola tá epizoda ľudia iba komentár hneď prvý, Na v tom roku sa nerobili vôbec to je To autička restu <laughs> Takže to, aj... že máš drevený volant, znamená, že niekto tam dal drevený volant, to nemá vôbec nič s výbavou, nič vôbec, že to sa nerobilo. Chcem <laughs> príbeh, bombi. čo si dal tých exekutívov, čo si vyrábali pre seba tie auta, že to nie je, že to bolo Volvo, to je jediná firma, čo tak mala. <laughs> Dostaneš instant výklad. Áno, Všetko, čo som povedal, každá jedna z tých vecí, úplná fabulácia. <laughs> Absolutná pečovina. A najväčšia strana že ja som tomu veril na 100%. Ale keď ty to tomu veríš, to, tak to, nebolo, to dokážeš To, ne, to nebolo, že, že ja teraz idem oklamať internet. To bolo, že aj chalani, viete čo, ja mám na 100%, lebo o tom viem, že to mám. Jo, no, mi také, čiže teraz to je fakt takto? Tak to si ma potešil veľmi, lebo je, ten... je, šiek, ja hľadám auto už 4 mesiace, že intenzívne. Ja už som písal samostatne tomu Carvagu ináč, priznám sa, ti, sa ti. Ja už som mu samostatne písal, lebo oni nám poslali ponuku a už sa nikdy neozvali. Hm. Tak ja e... som teraz som im písal sám, že čaute, že chcem kúpiť auto. Prišla mi odpoveď. Dobrý deň, ja už v spoločnosti nepracuji. Mm. <laughs> tak som to nehal tak. Lebo doba. Lebo vesmír robí tieto zna... Veš, že mám istáť auto a vesmír, že nie. OK, dobre, nejdem. Nejdem, mám peči. kúpim si to normálne. Mm. <laughs> to také ľahké. Vtedy podľa mňa tiež, kámo, vtedy kto mal auto, tak bol boler. To bolo brutálne, ja si pamätám na konzerve. Ja som mal 25 ročných spolužiakov, ktorí kúpili presne vtedy proste prvé Matýza, alebo prvé tieto malé škantulky. A to bol boler, lebo mal auto v Bratislave. A my všetci to osta... aj to bolo, že kde to zaparkuje pri intraku, vieš? To boli tri miesta a všetky tieto veci. Mm. Asi do domáci to mali lepšie, asi paštikári, ak pozerám. Mm. Výberové gymnázium, všetci, všetci, dostali Range Rover na 18. -ku. Mm. -hmm. aj no, tak to hej, no, tak to potom hej. Ale nie, akože mali sme aj takých spolužiakov, ale bola to normálna vrstva ľudí, akože žiadna poš society. A... no ale určite to bolo podľa mňa ľahšie v tej akože dobe, že... ja si pamätám, že môj kamarát kúpil najbaný auto, takže si to ani nepamätal, fakt, že Fiat Punto za 300 eur a fungoval na ňom 3 roky, bez toho, aby dal do ňa podľa mňa hey, vacku, vieš. Lebo 10 tisíc, vieš, 10 tisíc znie lepšie oveľa ako 300 eur. <laughs> 300 eur. To je 10 tisíc korún proste, mm. vieš, to sú proste... To som si toľko môj vodičak. To s... som si pri prvej veľkej výhre povedal, takže som si to prepočítal na Slovenske, že... Mm. <laughs> to milionár. <laughs> <laughs> No a kedy si začal hrávať vôbec hoci čo? Hrávaš počítačové hry, to viem. To máš odjak živa, hej? Bol si počítačové decko, alebo ťa to chytilo až teraz, keď sú tie veci populárne? Konzolové. Nikdy som nebol úplne, že PC boy. Mm -hmm. Mali sme Playko jednotku, Playko dvojku. pre hej. Všetko zdedené po bratovi. My sme chodili hrávať doherné plejko. Teda, ja nie, moji kamoši. Mm. My sme hrávali PC, alebo tam jedno plejko a chodilo sa, že polka mesta mala jedno Playko. Mm za prenájom 10 korún na hodinu, či koľko to bolo. A hrávali sme Tekken. Mm -hmm. Mm -hmm. 40 centov na hodinu. Oh, vidíš, to asi nič. no, no, nič. <laughs> no to sa nemohlo ani oplatiť. <laughs> no, takže ja som mal z dedenú jednotku a tam sme drtili kreša. Proste s bráchom 24-7 bol kreša a Maxi hra od Byčana na, na RTVS, že proste... Takže ja som toto mal podľa mňa dobré, ale nikdy som nemal že novú konzolu, že proste aj Playko 1 som hrával, keď podľa mňa vyšlo, alebo končila Playko 2. Okay. A, a poker som začal hrať podľa mňa 14-15. A rovno tak. poker? Mne tak začínal podľa mňa tak klasicky a každý faraón. Vojnu, Ale so, to zahrali, hrali ste doma kanastu, mali ste tradičné evangelické večery, kedy ste si kšet, každú nedelu sadli Nebola a hrali to... ste kanastu podstivu luteránsku. Ako... Nebola to úplne každá nedela, ale mal som babku, za ktorou som chodil hrávať mm. kanastu. Mm -mm, my sme tiež, my sme tiež. Neviem prečo, ale je to veľmi luteránska záležitosť chodiť hrávať... Také... hrávať kanastu. Kto vie, že či tam to začalo úplne takáto nejaká... Ja to nerad hovorím, láska ku kartám, lebo to znie, keby som bol najväčší závislak na tom na svete. No a vlastne v 14-15, keď som ja mal, tak začal už telke chodiť na Nova a týchto proste také tie zosry pokrove. Á, A proste tam ja som bol... To ani neviem. To robil malý Frank, predpokladám. Taký nejaký úplne Frankov detko. V Amerike. Proto Frank. A tam ja som bol, lebo tam boli ešte také tie staré z Ameriky zábery a tam bol proste mladý 25-ročný typek a všetci ostatní mali 70. Uh -huh. A ja som bol, že jak to dokázal, že chlapec 25-ročný a, a v kluje si tam akože prihadzoval 100 tisíce. A ja, že, že, to musí nejako ísť. A tak som začal hrávať, že free roly, to sú, že turnaje bez vstupného. Ale... Fyzické? No 14 čo, nie, čo tak internetové, internetové hej? Internetové. <laughs> Čiže to máte 18? Viem. vink, to... Chcem vedieť všetko. <laughs> ale ako, ako 14 ročný človek sa prihlási do online kasina s tým, že očakáva peniaze naspäť? Není to na vlastné meno. Ok. Čiže hey. na kamaráta, ktorý má 18 na mamu, alebo... Poďme nikoho ne, nedávať, nemenovať. Nedávať do tej... No, po, nehovorí meno, tak... ani ho nepoznám rozhodne. Bol tam pán I... Pali, schovaj sa! Mami, utekaj. <laughs> <laughs> Idú po tebe. A... Ešte nie, až o tri týždne, keď to pôjde vonku, ale buď pripravená. Ale tak tes... to sa za 5 týždňov máte doba kontrolu. Si tašku. <laughs> Lenže tam prichádza to, že ja som o tom nikomu nepovedal. Ani tej osobe, na, <laughs> na ktorej to bolo robené. Čo... Je, akže my sa to riešili pri tých príjemných, lebo oni ti niekam tie peniaze musia poslať. A -a. Takže tam som to začal riešiť, že asi si nepôjdem niekam k pánom Pokerstars do Irska, lebo neviem, kde majú sídlo asi po tej peniaze. Tak som proste prišiel za osobkou, že toto a toto sa dialo. Ha, a prídu ti peniaze na kartu. Ano, <laughs> no. toto, toto lepšie sa, je pýtať Bude... odpustenie tu... ako povolenie. Je to, je to jednoduchšie. Toto celkom, toto bol len. Toto, OK. A čo spravíš? Akože však... No povieš mu to dopredu. Aj keď môžeš očakávať negatívnu odpoveď? Si si 100% istý, že ti <laughs> Niekto nedovolí, že áno, tu máš moju kartu, môj 14-ročný a choď sa hrať To je poker. Akože, aby, to, aby som zase ako najhorší, teraz som chcel diskriminovať toho človeka a povedať, v <laughs> akom vzťahu som s ním, ale aby som nediskriminoval toho človeka, že ja som z tej karty tam nedával peniaze, že tým, mm -hmm. že som hrával tieto turnaje bez vstupného, tak tie uh, turnaje, alebo tie pokrové herne, alebo sajty, robili v rámci proma toho, že proste poďte si zahrať zadarmo, my tam dáme zo svojich, ja neviem, tisíc dolárov, uh -huh. ktoré si rozdeli prvých 10 ľudí po 100 dolárov. A všetci ostatní. No Do... tak nič si nedal, nič a ne... si nevyhral. No a ja som proste na týchto začiatkoch vlastne bez nejakých vstupov si dokázal spraviť nejaký prvý akože bankroll, nazvime to. Že nejaký, proste, nejaký kapitál. Hej, nejaký kapitál, len 14, keď sa dostaneš, ja neviem, ja, ja som spravil podľa mňa dvojku za asi 3 mesiace, 14. Mm -hmm. Už euro. Už euro. Dobre. A zrazu si taký, že nemáš tú úplne logiku ešte nejakého dospelého človeka, že čo by si s tými peniazmi spravil. Takže... Nie, to 2000 euro. V 14. To je okay, dobre. pol miliardy, chápeš? Chápem, Čo som, ja som minial... Chcem sedem bedmobilov! No, že ja som minial 3 eurá v bufete školskom. OK. Takže proste to bolo fucking miliarda. Takže som si ponakúpoval, išiel som si kúpiť svoje prvé konversky, lebo mne to tátko nechcel kúpiť, že proste platenky za 60 eur. Daj, sú plné. Proste jebe ti No. A? Takže som si išiel kúpiť svoje prvé konversky, bla, bla, bla. A už ani nemajú tak dobrú podrážku, jak sa kedysi. Že konverzi si kúpal kvôli tomu, že mega dlho vydržia oproti Číňankám. Teraz ty vole prešupa Iv Ivana, ktorá chodí rovno, nie ako ja, tak prešupe konverzi za leto. Mm. Jeden, jedna pohoda, jeden grejp a reálne tým boty sú, že dosť, dosť ramen väzu, ďakujem veľmi pekne. Odchádzam. No ja som videl z konversky v skateových videách. Mm. Som to taký, že ty, ako si, že to vyzerá úplne také tie 80 Amerika, že ešte no. nevedia v čom skateovať, tak skateujú v konverskách. Ale bohužiaľ som proste po mesiaci a pol mal že nulu, samozrejme, z toho, lebo keď nevieš, na čo tie peniaze minúť, tak... Čo si si ešte kúpil? Akože, spravil som jednu, povedzme, že múdru vec. Chcem či... poznať tvoju dušu v tom veku kúpil som si asi štvorotopánok. Reálne tam začala nejaká taká tá, že máme radi peknejšie veci, alebo ja mám rád veci, ktoré nevidím na ostatných ľuďoch. Ve, že okay. proste, Bol som taký, že o, oh, japonská kolaborácia s už mŕtvým dizajnérom, to potrebuje mať. Reálne som si kúpil ja... kúpil tie s tým pigeonom? Nie, to snad nie. Mahaja, Mahajaraši, či ak sa volá také kvetinku. A okej, okay, no, lebo čo je ten dank s tým jedným holubkom? Mhm. Mm tak tie, to, to kebyže máš teraz, tak to by bola veľmi modrá investícia. Ja som mal, ja som, lebo ak, ja som mal rád tieto všetky Saprim mm -hmm. iba IP a neviem čo. Oh! Vidím to, neboj sa, vidím to. <laughs> a mne sa podarilo dokonca kúpiť batoh z kolaborácie Saprim Louis Vuitton, čo je zhodovokom vlastne aj čapica, ktorú máš ty. Je to asi 5 euro v Turecku, bič! 5 euro v Turecku! V Turecku. <laughs> Nemáš na nohách kolaboráciu Saprim Nike? Je to tak. Ale proste, si? Si? Ale to len kúpil Nike, vybral z nich šnúrky a narval tam sa prím šnúrky. Aj, the Takú same. Takú kolaborácii ti urobím 17. Vieš? We are the proste. same. <laughs> 5 dolárov Turecko. The best. To, aha, ja mám Lidl a môžem si tam dať Louis Vuitton šnúrky a bude Lidl Louis Vuitton. Ma, má, má, pravdepodobne máš najdražšie topánky, tu na... <laughs> ale za mňa <laughs> sú to stále topánky, ktoré majú byť no na nohách. Vieš, že proste ja nejsem úplne také... Ten, to, že, že máš... v tých máš... plexiklových škatuliach, ak to majú chalenie. Jak má to no. no S. No oni všetci majú, normálne, sú na to špeciálne plexisklové škatule, mm -hmm. také tak jak ja som mal na pavúka vole, tak on vojdeš tam a hneď pri dverách to má krásne uložené. A, a ty že, oh, že ty máš to banky, on hej. A ty ale že, ale dobre, ja si dobre. Že dobre, že pri dverách, že cez to von on že to, to, to a ty, že, aha, tak to môžu byť akože aj skrýny. On že, aha, ale chcem, aby si ich videl. A tak ja už pôjdem. <laughs> And I am out of here. No si tu do svoje topánky, ktoré mám na chodenie. A keď si tieto to tiež mi ich tí? nekde jemneš do plexiskla. A že prečo, prečo sú 47, keď nosíš 42? -ky? No aj toto, no jasné. <laughs> že im je potom už jedno, ale... <laughs> Vidíš, toto ma vôbec nenapadlo že vlastne ty môžeš zbierať a to nemusí byť tvoje číslo, lebo to nikdy nedáš na nohu a máš to onako obraz. A tam je za druhá. Si zober, že tieto panky ja neviem, 42, stoja mm. po polovicu toho, čo 47. Lebo proste v Amerike máš basketbalistu a neviem čo, že proste tie raritné veľkosti ti budú vždy robiť ešte väčší profit. Zhoršilo sa tu ovzdušie, inač trocha. Aj trošku štipu oči. Eur 45. Lacné. Tam niekde tam som na lacných, hej? Tak to máš také, jak ja. Či... no ale pritom, pritom ich nevedeli, mám tie modré danky, tie modré University Blue, mm -hmm. prekrásne som si, prekrásne dopanky, rozpadli sa za mesiac, absolútny shit, absolútny shit. A prišiel som do obchodu, hovorím, tieto isté chcem, a že nemáme. Mm -hmm. A že čo, ak, že nemáte? No, že táto farba, že to bolo a že už není. A že že Mariano, dobre, tak a v akej inej farbe máš? A že nemáme. <laughs> Že čo, že nemáme celý čo, tento model? Pomestiaci že to... si im ich mohol vrátiť, vyreklamovať, že... To ti nikdy nevráti. Tieto Ale vaše, nemajú ti aké vrátiť. Tieto vaše topanky, <laughs> na ani ktoré je dva roky za ruka, sa mi rozpadli na nohách pomestiaci. Oni nemajú aké vrátiť. Dajú ti peniaze. Vy ste už niekedy vyreklamovali žít, to Ja, ja strašne bola to pánky. Ja ani Jasné. Ja ani raz živote. Ja na to ani nemám proste tú silu tam ísť, lebo viem proste, čo všetko to bude. Že... A vy ste v nich chodili? Hej, presne. Te, ja, raz sme skúšali s rodinou ano. vyreklamovať skateové boty, lebo sa rozpadli a boli vydraté zo skejtovania. Uh -huh. A chlap nám otočil škatulu a bolo určené, nie sú určené na pohyb vo vonkajšom prostredí. Hm. <laughs> to sú dobré kurvy. <laughs> Všetky boty máš proste, že tam máš tie všetko. Nevyreklamuješ boty, pokiaľ nie si pani a nemáš kozačky, kožené a odpadol ti slíp alebo sa ti odlomil celý alebo sa ti rozpadol zips, vtedy môžeš. Ale keď si chlap a dojde, že okopaná špička je a on je, že tak si s tým nemal kopať, kokot. Asi tak, Peš, no. to je akože no, z, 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 mojich, z mojich zážitkov. Ja Čo to... si ty, keď, jak ja si, si Ja ty som mal... strašne veľa, akože teraz to už tak často nerobím, ale za mladá ako Tatranice som drvivú väčšinu to pánok nakupoval v športových obchodoch. Šport, rysi, turistickú okay. mm -hmm. si turistickú obu, si vybrami za veľa peniazy. A to ti vyreklamujú bez problémov, zkrátka. Mm -hmm. Ale že to sú to už sú to pánky, ktoré majú na sebe určite klauzulu, že sú určené aj na dačo, no, no. aj na dačo. Všetky tieto tenisky doslova majú na sebe napísané uh, not sú for to skateboarding. Pre, Prezúky na doma. Hej? Not for skateboarding, vieš, proste. Ale aj to chápem, lebo akože to by si mohol mať boty na celý život zadarmo. Kebyže si kúpim Jordany a, zaž a jazdím v nich, tak za dva mesiace majú dieru tam, kde robíš oličko a toto. Môžem ísť do obchodu, oni mi ich vymenia a toto robím kurva celý život. Perfect. Za jedných 150 eur mm. mám kompletne na život dokonca zadarmo boty naskytované. Makes no sense. Veš? Slovenská logika, ale... No, akože, ale, aj, a, akože asi aj na... Ale môže sa chrániť proste. proti každým takýmto veciam, lebo však mm. exploit je to, čo ľudia majú nastavený mozog na to. Len... Môžeš to vľať slovenská logika, ale takisto niekde v San Diego je fele, ktorý proste... Však. Robí to isté a volá to hasl. Alebo áno, oh, pičo, neviem, sa tom. Chápam, len posúvaš zrazu tú hranicu nejakého vymožiteľnosti práva, vieš, že proste treba nájsť nejaký kompromis toho, že... No, jasne. Toho, že... Z riešenie toho, že nebudeme potom teraz súdiť vrahov, lebo ich bude stále rovnako, alebo neviem, úplne nejakú logiku nájsť v tom, ale že proste tiež sa mi nepáči to, že kúpiš si vec, na ktorú má byť záruka je nevymahateľná, vieš, že... Ja som si takto kúpil sklo na, na, iPhone, že proste malo byť, že keď sa náhodou poškodí, takže mi dajú nové. No a oni, že proste je poškodené. A oni, že no, že mal som sa niekam zaregistrovať a že potom mám ešte trojmesačnú nejakú lehotu a neviem čo a proste povedal som, že v tomto obchode som posledný krát, že, proste, vlastne, že, hej. že mám to v piči. Že proste oni si neuvedomujú, že jak, jak málo ti stačí k tomu, aby si vlastne, keď máš tú možnosť byť zásadový, tak proste v živote už nepachne do takého obchodu, kde mi toto spravia. Čo proste a, a hlavne, je pre už nich. teraz neexistuje biznis, ktorý proste nemá náhradníka. To je tiež tá vec. Už nemáš, nemáš vec, ktorú si môžeš povedať, že aha, no škoda, že ste jediný v meste. Není to tak. Toto zazak... Ešte aj týchto profi tenisiek strašne drahých je teraz 10 tisíc resellerov. Mm. Ani nemusíš ísť do obchodu, len zadaš na internete chcem kúpiť Nike a ponúkne ti chlapa, ktorý proste dováža a zoženie ti a všetky tieto... No, Pravdepodobne býva v tom istom dome deti. Jasné. No, ale napríklad to tak, keď to vrátim späť k pokru, tak toto sa tu chvíľku stalo, že na Slovensku tu bol v podstate monopol, že tam existuje dosť silný konkurenčný boj a v podstate ty, keď zničíš jedno kasino, tak... Ako... Kasíno myslíme aj web stránku. Nie, teraz fyzicky. Aj, aj fyzické. Fyzicky. Teraz o, či, čisto fyzicky, že bolo tu obdobie, kedy tu boli povedzme tri kasína, lomeno pokrové kluby, nazvime to, že jedno kasino a dve pokrové kluby. A to kasino dokázalo zničiť tie pokrové kluby, lebo ten pokrový klub vyhodí turnaj, že máme tu turnaj za 50 eur, prvý dostane 700 eur. Tak uh -huh. to konkurenčné spravilo za 40 eur a prvý dostal 1500 eur takže tam im nikto nedošiel. No tak ale ten klub môže urobiť potom, ok, tak my urobíme za to a prešťa sa, budú sa preštevať. Kým niekto nepríde o peniaze. No, až ten klub je menší. Čiže, hej, hej Tak lebo veď počul si, že kasino ťahá I... peniaze z automatov a z tohto a vždycky bude mať viac ako len ten pokrový klub, ktorý si bere 4 až 5 no, z ruky. Ten pokrový klub tam reálne akože fungoval na tom, že je tu 30 minútová pauza a na automaty. Prosím, vyslovene, že hmm. prosím, choďte na tie automaty, nech môžeme prežiť a to kasino zatiaľ proste fungovalo normálny život a bolo úplne v pohode byť 150 Jasne. tisíc mesačne na pokry minus. Úplne, že v Chile. Lebo vedeli, že o dva mesiace oni skončia a oni môžu robiť turnaj bez garancie, bez ničoho, lebo tie pokrové kluby robia to, že vyhlásia garanciu, že tuto je turnaj za 30 eur a má garanciu 3000 eur. To znamená, že nám je jedno, či tam dojde tých 100 ľudí, ktorí tam dá tých 30 Aj eur. Aj keď budú iba traja, my doplatíme... Áno, my vyplácame 3000. To znamená, že ty keď garantuješ a zobereš tým tomu kasinu tých ľudí, ktorí tam mali ísť, tak zrazu ty máš čistý mínus. Ešte plus tam nemáš ani tých ľudí, ktorí ti chodia na automaty, takže tým, tým klubom to bohužiaľ netrvalo dlho, kým, kým zbankrotovali a vlastne ten monopol spôsobil to, že sa tu skoro nič nehralo. to kasino samo o sebe nemalo dôvod dávať garancie, lebo mm -hmm. však proste dojdite, keď nechcete dojsť, tak nemáte kam ísť, proste my ja, no. nič nemusíme garantovať. Na my to jedno nemusíme strácať. No. takže tu na chvíľku akože ja to som to volal tak, že poker troška zomrel, ale vždy ti príde nejaká konkurencia, príde nejaká zase, povedzme, že nadnárodnejšia korporácia, že došlo sem nejaké české kasino, bohužiaľ tu vydržalo, ja neviem, pol roka. A kde? A pri letisku. A okej. Okay. Tak a teraz je to zase akože má to iný názov a myslím si, že to majú nejaký Rakúšania alebo niečo také, že má to názov veľmi podobný úplne prvotnému kasinu alebo pokrovému klobu, ktorý tu bol. A oni sa snažili... Pokojne, snažia... hovor, my sa nebojíme reklamiť. Hovor, názvy, lokácie. Všetko. No ja som začínal úplne poľa v legendárnom pokrovnom klube a to je Concord, to bolo na Plinárenskej tu, tu v Bratislave. Veľmi a... ďaleko od ďaleko. <laughs> Extrémne ďaleko od tiaľba. Ani si neviem predstaviť ako. A... To skoro si no, uh. A... A, a, a... A to bol akože výborný klub, a ja som tam začínal aj ako dealer, ako krupier, že to bola v podstate jedna z mojich dvoch jediných prác. To bolo zamestnanie, že rozdávaš? Áno, že rozdávaš. Si za tým, je tam ten stôl celý? Áno. Sú tam všetky tie zamaty, všetky tieto Všetk, Sandy Všetko Bundy? to, čo vidíš vo filme. Pre zlato, zlaté tie one rúrky a všetky tieto medené. Zlaté rúrky úplne nie. Nie? A, a prečo, inač, prečo tento, uh, tento archetyp? je taký, ako prečo kasína vyzerajú tak, ako vyzerajú. Je za tým nejaký účel, je to, je to, musí to mať nejaké pravidla, ináč by každé kasino kľudne vyzeralo ináč. Kasína majú svoje pravidla a je to, toto, čo ty hovoríš o tej nejakej honosnej architektúre a takýchto je aj o vzbudzovaní nejakého bohemského života. Okay. Ta, takisto kasína nemajú okna, alebo všetky kasína majú zatmavené okna, v kasíne nenájdeš žiadne hodiny. Aby si nevedel, ako plynie čas. čas, takisto sa dáva do klimatizácia do vzdušia. nejaká špeciálna vôňa, ktorá dokáže podporovať ľudí v gamblingu. Aj viacej kyslíku. Aj V Las Vegas púšťajú oxygen na viac, aby si sa cítil lepšie v tom casino. Je mm. rýchlejšie mozog. Nie, a tak hlavne a cítiš v Las... sa, nie, cítiš sa lepšie, vyjdeš von a si že... Oh. No, hlavne v Las Aj Vegas, kde máš 90% vlhkosť. No, a čiže oh, dobrá klíma. Hmm. Ale fucking mozog ti ide, že oh, nein, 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 nein. No, ja. Ja, to isté máš aj tu v banku, že banko je teraz momentálne najväčšie. Čo az... je banko? Banko, kasino, hodžové námestie, Crown Plaza. To ešte funguje stále? To funguje a to je proste... A to, to je naozaj kasino ináč? To je naozaj kasino. Tam chodia naozaj ľudia, dejú sa tam naozaj veci, lebo a... to vždy vyzeralo pre mňa ako, mňa ako mŕtva vec. Nikdy nevidíš nikoho vchádzať, no? A... Nikto nikdy nevychádza von, nesvieti sa, lebo nevidíš, že mm? si sa mm -hmm. svieti A je to v centre mesta, v honosnej, luxusnej budove. Mne to vždy prišlo ako, že Tomel mal mafiam v 90 rokoch, ne, že mm -hmm. hotel tuto pri Štrkovci, alebo mm -hmm, tak, áno. junior, a proste odtedy to je zavreté. Ale boj sa ísť znovu, lebo ten niekto zastrelí potom o dva mesiace, mm -hmm. alebo hoci aká varianta. Yes. No toto je fakt, že funkčné dokonca... Nice, to sa mi páči. By som to povedal, že až na svetovej úrovni, bez toho, aby som chcel, aby im to nejakým spôsobom vstúpilo do hlavy, že... Oni nás nebudú povedať. Naozaj to má, ja neviem, dokážu, je to dokážu mať turnaje s troma poschodiami, že naposledy tam bol turnaj, kde bolo 1400 ľudí. To je také veľké? Oni dokonca... Zub... Počkaj, to celá tá budova je kasino. Ne... je hotel. Je, áno, je, samozrejme väčšina je hotel, ale Kasino začína na minus dvojke a v podstate a celý až... celý ten dolný šľub až pod tú, s tou indickou reštikou, čo indická bola... Indická reštika není a to je, už není? To je miesto kasína. Už to so žrali aj... Oh, uh, Tam je ďalších asi 12 stolov. Oni fucking up, akože... To je, prepač, to je masaker. Je to masaker, ale je to aj vďaka tomu, že tu tá konkurencia je. Nebyť toho, tak podľa mňa to majú na haku. Akože je to super aj pre nich, lebo však oni keď tam dojde 1400 ľudí, ktorí zaplatia ja neviem, 150 eur vstup do turnaja, z ktorých ich nič nejde, ale ešte 10% sú poplatky, to znamená 15 eur, tak majú, čo ja viem, 15 tisíc, 20 tisíc len z toho, že tam tí ľudia dojdu. Len cez dvere. Len cez dvere. Len cez dvere. A zapnú si ten turnaj. Do toho, keď každý piatý ide na break na ruletu, Začne to pekne sypať peňaž. To je ináč aká chujovina, že idem si oddychnúť do tohto gamblingu, idem gamblovať. Tohto... Idem gamblovať inám. <laughs> yeah. to, je ako, že uf, že to, to je presne ako ja s fajčením. Reálne, že ty vole, do, čípnem doutník po hodine mm -hmm. fajčenia a tam si cigu. Zbijem <laughs> <laughs> to. <laughs> ja, potrebujem to nečím zapiť. <laughs> a sú to ešte nejaké iné kasína? Nejaké aké egyptské si ja pamätám. No sú, ale to sú už vyslane bez pokru, že to sú kasina v podstate, ktoré mňa ani nezaujímajú, že je tu všetky tie admirály, kajoty a tieto len, že... Tam není poker, tam sa to v týchto sa herniach... Iba automaty? Na Slovensku sa platí daň z každého pokrového stolu, takže pre nich je v podstate nerentabilné... To tam mať len... len... Hej. hej. Proste... Ako nábytok. Áno, že ten stôl sám na seba ani veľakrát nezarobí, lebo ešte tá nevýhoda pokruje, že to nedokážeš hrať ako Blackjack alebo ruletu, že dojdeš ty sám ako jedinec, ale pokiaľ musíte hrať medzi sebou, takže mm. už tam musí byť niekto, kto s tebou bude hrať mm. a väčšina hráčov nemá rado hru 1 versus 1, takže chceš tam mať aspoň 3-4 ľudí. Okay. Že normálny stôl je väčšinou 9 až 8 ľudí, alebo 8 až 9 ľudí. Čo je celkom malá šanca, že ľudia sa len tak random nazbierajú počas 3 minút. No, niekde, aby v, niekde bolo, v útorku na platých Aby vieš. to bolo convenient, pretože áo, tak zahrajeme A ešte Lebo bez tej, tej logiky, OK. Takže... Čiže všetky tieto admirály, čo vidíme, kade tady porozhadzované, také väčšinou, povedzme úprimne, už nie v hodnostných budovách ale väčšinou sú to také tie jed... nákupné centra. Jednota, jednota štýl plechová búdka alebo nákupné centra mm. v podstate. Jedno včera tam bol ešte starý otec. Dneska je tam proste fitko. Dneska je tam Zajtra, Zajtra mm. len prelepia fitko a kajot a takto. Tam nie sú teda pokre a nehrávajú sa. Po väčšine sú... nie. Po väčšine prípadov sú to len proste tieto prrrr tututu tu, tu. pim pim pim. Ovocko. pim pim pim. Mm. Ovocko. <laughs> Čerešničky a ideš. Nech tam pádnu tie sedmice. <laughs> Jasne, áno, to sú ovocička tam na tých automátoch. sa to... A prečo? To nikto nevie podľa. Je tak strašne veľa automatov a vieš, a je, je už milión generácií prešlo Prečo prečo není Pokémonový automat? Prečo není proste hokejový automat? Prečo nezbieraš ty vole troch jagrov, troch haškov? Prečo není proste, Veš? to, keď počuje nejaký český podnikateľ, tak podľa mňa akorát... Ty vole. Máš to odo mňa... Jasné. Máš to zakázané odo mňa. Výkrat v rána. Kámo, pokiaľ ideš rozbíjať rodiny, tak z toho bude mať podiel jak bič. Tento nápad si neberie nikto len tak zadarmo. Frank, počas toho, ako som to hovoril, prosím tak chceme mať to... mi urobiť Erko v Krušku. Vedľa hlavy celý čas. Rýchly Někto, patent. Nikto nemôže ani koko, niekto nemôže nič. Bonusová hra. Karel Gott. No jasne. Ty O, ja? Ja spievam. Přiloví ty korneva a dopadá ten mince do toho. No, je vola pajka. Alebo texty. Prečo to nie sú texty? Že máš slova a máš isté šance, že to hodí proste text. Kde pak ty práčku hnízdo máš? Alebo frázy. Mm -hmm. A keď to zžumne, ding ding, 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 alebo niečo, aspoň v Ty... Alebo fakty, o oh, Ježiš jasné, Ježiši Kriste jasné, Hitler, pištolka a rok. A keď ti vyjde všetko správne, ding, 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 a naučíš sa aspoň do popri tom. Podľa mňa si idealizuješ trocha akože bežného hráča automatov, ako, <laughs> ako člena Menzy. <laughs> Takže, <laughs> on je skôr reálne akože automatový okay. hráči, ja som videl <laughs> ľudí hrať na desiatich automatoch súčasne. Uh, Že, to by počasne. si sa vieš, naučil? No, asi áno. By ano. si boli, ak Sandra píše reálne, by si len ale chrlil fakty potom. Hej, len môžeš robiť piruety, kým to chceš akože zistiť, čo kde je. No, kde sme boli vlastne? No, boli sme pri tom, že... Ste štru... Rozdiel medzi budkami a šitnými kazinami. 14 ročný si rozbil peniaze, ale niečo reálne si si aj kúpil. Lebo kúpil som si kasine, coaching. Ešte sme tam neboli. Kúpil som si coaching, lebo v pokry funguje niečo také, že pokiaľ sa chceš lebo je to skill game. Je to stále skill game, ktorej tie informácie môžeš získavať a následne byť lepší. Ale napríklad ja som v 15 mal strašný akože, absenciu angličtiny, takže nejaké akože nájsť informácie bolo nereálne, alebo len fakt, že základy. Takže som si kúpil bez znalosti angličtiny anglický coaching a v podstate som sa nutne naučil anglicky len preto, aby som tie peniaze nejak akože, nevyhodil von do luftu. A to boli, že 3 hodiny súkromné cez Skype v podstate rozhovor a nejaké akože rady od lepšieho hráča, čo ma vtedy stalo nejakých 400 euro. Fúf, to ťa Hlavne on, keď sa mu tam pripojil 14-ročný chlapec, bol v on mm. <laughs> Onže no, tak som mu tak nejak akože vysvetlil, že dobre, dobre, dobre. A, ale fakt, že reálne väčšina peňazí bola minúta, lebo proste nemáš na to ani hlavu a ani nevieš, čo s tým chceš spraviť. Takže ja som si takto nejako, povedzme, že od 14 do 18 popri vyrábal na nové tenisky, na, ja neviem, na lyžiarské a tieto veci. Keď to možno keď som to mi platili rodičia, že aby som nerobil do seba Samaritana, že proste detstvo som mal dobre. Ale ja som robil aj ako čašník, takže som nemal že nejaké moc výdavok. A čo, kde bol... si robil ako čašník? Robil si krúpier v tomto? Uh, robil som, čašníka som robil, že, ja neviem, 15 až 17. Tak, čo je to úplne najprvejšia vec, čo si robil. Ak? Áno, áno. Tak, kde? A tu v Bratislave, ale v také akože... To je bolo divné, kebyže Nitre, to je na dochádzanie. Je to, ale mali sme z Nitry prevádzka. <laughs> tak, tak to je prevádzka. Tako, <laughs> ako, ah, ale jaká je šanca, že tak to trafíš? Uh, bolo to v Avione, čo z Dubravky tiež nie úplná bomba. To je v podstate, hej, to je, to je, to je, to podstate, je nitra. <laughs> pri Nitre. <laughs> to je v podstate ekvivalent Nitry. <laughs> no a tam som v podstate robil Zabarom a tam bolo, že nealko ku každému menučku zadarmo takže som sa tam akor bol hodený do, rovno do vody so žralokmi, že nauč sa čapovať a nauč sa to tak, že spravíš 150 piv za prvý deň. Ale tam som si zarobil nejaké peňažky, nejaké akože... A ja som mal strašné problémy s autom, takže som elial peniaze do servisov. A Už auk... si mal auto, hej? A vtedy nie, ale ja som v 18. -ke som vlastne začal mať oktávku svoju, čiernu, moje lambo. Uh -huh. a, a v podstate každé dva mesiace bol nejaký servis. Akože ja som nebol najlepší šofer, ale to bol fakt, že... Každé dva mesiace tlmiče, brzdy, Aj, niečo, niečo, niečo. To malo byť nezničiteľné auto, nie? A ja som si to myslel. To malo byť jak moje, viem workhorse. Ale není to workhorse, je mm. to fakt, že ak som zobral nejakého koňa, tak to je nejaký poloretard <laughs> s prestrelenými nohami. A... Taký tonský, ale našo hada. A to bolo ešte kupované jak predvádzačka bola ťuknutá, že ja som odtedy povedal, že už v živote si nekúpim Škodovku, že proste fuck you. Že proste nikdy živote zas nejaká tá zásadovosť. Tak to je teraz dobre, som mi poradil, lebo ja som rozmýšľal, že čišlám Škodovku a reálne som taký, že nechcem asi Škodovku. Ale Nechci Škodovku. Proste. Ale oktavia Octavia ťa proste v základe stojí 24 tisíc. Viac o proste... Teraz viac o veľa. Chápem, ja. že to není vôbec ľudové auto. Že to není hled... to ľudové ja auto, dávno. ale všetky tie povinnosti byť šitnejšie ako všetky ostatné auto ako Passaty, ako Audi. No, to máš koncernovú proste... zase nikdy nespravíš Škodovku lepšie, ako Audi No, no, no. Proste... Tak na čo si to máš kúpiť? Sám proti sebe. Mm. Vieš, akože máš, máš, kúpiť za 30 tisíc uh, Octaviu, ktorá je vlastne horšia, ako za 25 tisíc na staršia, Jasne. lebo je kvalitnejšia tá Audi a lepšie auto a ty potom reálne vlastne budeš niekde na parkovisku s chlapcami a oni, že ja, dal som 60 za Mercedes a ty, že a ty, a, a čo, dal som 40 za toto Volvo a ty, ty, že ty, ja ty, dal som 30 tisíc za škodovku. <t> <ability> <isation> Ale ľudia budú, že čo, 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 <table> to si hlúpi na dvoch úrovniach, yep. to akože... Mm. Excel. Takže ďakujem, poradil si mi práve v mojom personálnom živote. Prepačte ľudia, že ste museli byť pri tom. Dúfam, že dostajem hate e-mail od Škodovky že robím najväčšiu. <laughs> my, my sme si teraz robili piču s Eniaku a potom nám Škodovka písala, ako veľmi nás zavolajú povodiť sa, keď príde a vyjebali sa na nás. Takže... Ne, ne, ne ty si, si pýtal peniaze, oni nám ho chceli požičať <laughs> a že ja mám auto, na čo mi je druhé auto, že peniaze chceme. A oni, že nie, že my len to budeme požičiavať, <laughs> že tak to Well. A ja som ostal, že ja byť ne. Takže nepokojne, môžeme hejtovať Škodovku vôbec, voči nemám žiadne záväzky. A... A hlavne robil som, ja som ich hejtoval, takže pôjde. Tak je dobré. Není problém, ty si úplne čistý. No a v 18. som začal chodiť na kurz pokrového krupiera. Akurát tam... To za... sa robí kurzom? 4, 4 mesiace. 4 mesiace? A Počkaj, pomaličky. Najprv chcem vedieť, čo ťa 3 hodiny koučoval týpek, ktorý si si akože kúpil coaching a potom som vedieť, že sa kurva 4 mesiace učíš na kartovaní kariet. No. Alpatrne, lebo Gabo, Gabo od ponúkať coaching za 350. Aby Dobrá cena. kusok sekol. No. a coaching prebiehal tak, že ja mám nejaký program, ktorý mi berie databázu všetkých odohratých rúk, ktoré som odohral. Uh -huh. V tej databáze si zvolím, že chcem si pozrieť svoje najstratovejšie ruky. Takže sme si pozreli posledný... Dobre, ale tu sa rozprávame online, hej? Áno, toto Nemáš je... zošit, kokot. Nem, nemám zošit. ráno, po 17. Ale... si urobil túto chyba, že aha. Ve celý čas sa ťa rozprávame online, ešte sme sa nedostali dobre, do dobre. na zastvo. Ja som z veľmi vodu. zmetený. Som veľmi zmetený z toho, ale vždy mi to hovor, prosím ťa. Vieš, aký mm -hmm. som ja hlupak. No a tam sa mi on vlastne pozrel na tých 10 najhorších rúk a 10 najlepších rúk a snažil sa mi ukázať, čo by tam bola ideálna línia hry. To znamená, že on mi napríklad môže povedať, že síce si tu vyhral, ale vyhral si preto, lebo si bol šťastný, alebo preto, lebo si to zahral Gretard a nedalo sa to prečítať. Mm -hmm. Že to, že v pokry vyhráš, neznamená, že si dobrý. Že stále tam máš tých nejakých, ja neviem, 30% šťastia, alebo gamblingu, alebo nazvime to nejakého short term variant, mm -hmm. že proste stále ťa tam niečo bude že akože ničiť, alebo jebať proste. Takže takto sme si my nejako prešli tie moje ruky a snažili sme sa zistiť, kde čo môžem robiť lepšie v budúcnosti. Vieš uvieť nejaké príklady? A, tak najľahšie, čo budeme, že máme ESA a, a rejzujeme pred flopom, pred tým, ako sa rozdajú tie naše spoločné karty a dostaneme call od supera na veľkom blinde, ktorý je taký akože štandardný náš protihrač. A prvé tri karty výjdu ESO 9-7 napríklad. Mm -hmm. a, a, v pote, to čo to, o čo my hráme, je, že ja som napríklad s tými esami ami 3 trojnásobok veľkého blindu. Mm -hmm. To znamená, že v pote je teraz 6 tých, o čo hráme spoločne. Mm -hmm. A určite bude správne tam betnúť aj, ja neviem, 4,50, aj 3, aj 2,50. Ale jedna z tých možností bude najziskovejšia mm -hmm. na to, aby som tam robil čo najviac peňazí a z tej ruky vyťažil to maximum. Že v pokry sa ti bude stávať, že budeš mať tri profitové varianty a jednu neprofitovú, ale musíš si aj tak z tých profitových vybrať tu najprofitovejšiu, mm -hmm. stále je tam po, ten poker... Najviac peniazí, chcem vložiť najviac peniazí. Áno, že proste, keď máš tú najlepšiu ruku, tak si nepotrebuješ získať čo najviac, ale získať čo najviac neznamená nutne betovať čo najviac, pretože Á, napríklad... To zlakne super áno, a položí. Že môžem betovať, Aha, môžem napríklad a... betnúť málo, čo sa hovorí, že for indus, že chcem v ňom niečo nahlodať, že proste prečo betuje tak málo. Čo pojď. to robíš? Mám 15. Proste, no, že proste, na, že tu máš... <laughs> Nemám love, ale mám tento ten Takže, <laughs> Tie coachingy sú strašne akože uh -huh. dôležité, ale je to taká tá bublina, ktorú potrebuješ poznať. Je to ako pyramída a ty na nej potrebuješ stávať. A ja som si napríklad ten coaching kúpil už na tom, ne, že v vrchu pyramídy, lebo dneska viem, že to bol akože basic hráč, ale povedzme, že v strede, kde mne tie informácie ešte nedávali tú hodnotu, že ja som ich nevedel až tak, tak používať, oh, okay. lebo som nemal ten pot nejaký... Akože neviem sa vyjadrovať úplne, nejaký ten základ, na ktorom by som staval. A čo sa učí 4 mesiace na a, kurze Krupiera je, kasina majú zaužívané, ako sa mieša. Ten postup je vždy rovnaký, to znamená, že robíš takýto nejaký šafl, mm -hmm. následne si dáš karty dokopy a dvakrát ich presekneš, keď sú v polke, mm -hmm. následne ich prehodíš a ešte raz to spravíš. A tento proces musí každý dealer robiť takisto. Mm -hmm. Aj keď Bohužiaľ, jedna vec je teória, a druhá vec je prax. Môžeš že... žiadny personál fling si urobiť? Ne, nemôžeš? Nemôžeš, ale šikovný Paj. dealer proste... Ono sa to robí tak, že šikovný dealer, keď má tie karty takto rozondené po celom stole a ty vieš, kde je ESO, tak vieš tam mať napríklad prst a vieš ho nejakým spôsobom kontrolovať tú jednu kartu, že proste boli tu aj ojeby. Mm -hmm. Stále sme na Slovensku, mm -hmm. boli tu 90-ky, že proste poker je aj prelezený veľa ojebmi, veľa namiešavania. To je celá kapitola, čo sa ťa no. chcem spýtať úplne bokom. Takže a plus ty ako krupiar funguješ niečo ako nazval by som to Empireový v tenise, že si proste dohľad nad tou hrou. To znamená, že ty potrebuješ mať aj takéto myslenie, že ako vyriešiť nejakú nečakanú situáciu, keď sa stane. Stále máš nad sebou nejakého floor manažera, nejakého supervisora, ale ty, by, ty ako krupier si tam na to, že dbáš, aby tá hra bežala čo najplynulejšie, čo najkomfortnejšie, aby žiadny z hráčov nebol nejakým spôsobom v nevýhode, aby proste tu bežalo bez nadávok, bla bla bla. Je tam veľa vecí, ktoré potrebuje ten krupier ovládať, plus veľa ľudí začne robiť krupiera bez toho, aby hrali poker. Takže ty som... nemôžeš povedať, že prehral som. Do piči prehral som, môžeš povedať, ale nemôžeš povedať, do piči prehral som tyku. ku. Ja aj no, smaha. tak to preboha, to, nemôžeš, to je úražka už. Nemôžeš, ale reálne na Slovensku nie si za to penalizovaný. Tak? To znamená, že kým za to nie si penalizovaný, tak Slováci to budú robiť. To Pre, znamená, ale že... Ale SBS karťa môže vyhodiť, ne? Keď sa na starú pani, ktorá ťa oholila práve, že ty aj oh, ty stará mroch, už chlap ťa bere, že? No, tak príde za teba chlán, že pane, toto by ste naozaj nemuseli. Oni chlán. vlastne chcú, aby si ty tam ostal. Oni, oni, si nebudú robiť Oni strašne robiť zle. chcú, aby si tam ostal. Je to veľký rozdiel medzi krčmou, z ktorej úplne bez problémov ťa vyhodí chlap, lebo vlastne si večer maximálne 20 eurový účet? Je tam obrovský rozdiel, lebo máš aspoň fíziu toho nejakého, že sa ti niečo môže stať. Stále tam máš štyroch SBS karov, ktorí podľa mňa, keď vyťahneš kokot, tak ti asi po labu sám ale povieš, to... alebo niečo, že proste alebo, ten kokot. alebo že proste stále tu máš máš tam niekoho, kto na to dohliada. Čiže je kasíno bezpečné miesto? Áno, áno. To je, to je asi na príleba, najbezpečnejšie. To je úplne protichodné voči tomu, čo ja mám v mysli, ako keby. No, budeš mať v kasíne ľudí, ktorí proste sú tam zaposlené peniaze. To znamená, že budeš tam mať ľudí, ktorí sú tam... Edgy? Áno, budú sa snažiť využívať. To znamená, že asi by som si oveľa radšej nechal proste mobil u seba v byte v garáži dve hodiny, ako si ho nechať na stolíku v kasi. Proste za sekundu zmizne. Ok, dobre, dobre. Že nejaké veci, ale každý centimetr, každý pokrovistvo musí mať nad sebou kameru. Musí. Mm -hmm. To znamená, že v prípade, že sa stane nejaká... Čakaj, keď ma nejaký napadne všetko tak je dokazateľné. Je to, je to najviacej, sú tam SBS-kary, ktorí... SBS-kary, svetkovia, kamerové záznamy, človek pôjde... Killer. Áno, že proste keď okay. chceš niekoho nabejtiť, aby ti proste priebal, tak kasino je asi najlepšia vec, lebo proste prvé on dostane od SBS-karov, ty máš všetky dôkazy, že proste... Dá sa to, ale... Dobre, Danny Kolar, potrebujem, aby sme sa spolu stretli. V, uh, jak sa volá to veľké? Chcem ísť do toho mesta, to, to, som sa vždy bál ísť. Tam banko, stretneme sa banko kasino. Druhá možnosť je, že aby Majer, ale to je, ako funguje. <laughs> <laughs> Každý rok. teraz hovorí o Daním Kolárovi, keď je nejaký vytaný zatýkať. <laughs> nechyťa ho. Nie, ne, ho. Nedoneslú. Musí byť medzinárodný, ináč aj. Inom. To, to je pachu, ja vina. Ako toľko ľudí, čo je zatýkať. Hej, to je proste, to je... Jedného som včera videl v kasíne. <laughs> a to je no joke. Akože nejdem ho menovať, ale je to proste reper, na ktorého bol teraz vydaný zatýkač. A no ja som fakt videl, jak stojí pred kasínom a fajčí cigu. A ja že, tobra, yep. to je pekná vymožiteľná správa. Cool, ale zas, čo budeš sniť, že proste ja nezavolám na policiu, asi keď ma ani vykradnú. Nikdy, to je či... moja logika, hej. Určite nebudem proste sničovať na po niekoho. Policajt mi nepomohol v živote ani raz za môj veľmi krátky život. Si krupier, si vyučený, 4 mesiace, je to veľmi dlhá doba. To je doba. nejaký kurs taký, čo si vieš zaplatiť? ako že kasíno to nejaké robí, alebo... My sme to mali v zmluve, tak neviem, či to je ako, Však to kasíno neexistuje, takže to je jedno. Ale my sme mali to, že pokiaľ budeme rok, rok pracovať, rok nemôžeš pracovať mimo toho kasína, kde si dostal ten kurz a máš ho zadarmo. Mm -hmm. A... Ako vodičak na autobusy teraz po celej Bratislave. Hej, tak mm. to funguje, že... Jasné, jasné, oni majú tak malo ľudí, že zaplatia vodičak. No, ale Aj neviem, si... na koľko podpisuješ. Na Celá tá teda rodina ja po generácii bude zadarmo chodiť každým prostredkom. Že... <laughs> neviem ani úplne, že koľko by to stalo, keby som to chcel spraviť na vlastnú pes, ale ty reálne nemáš dôvod si to robiť na vlastnú pes, keď nechceš pracovať v tom kasíne, lebo to v kasíne ti automaticky dá tú prácu, keď mm -hmm. vyjdeš ten kurz, takže to človek nejakým spôsobom nemusí riešiť, ale ja keď som tam prišiel, tak som bol proste 18-ročný dredáč, ktorý proste bolo na ňom vidieť, aký je jeho životný štýl a bolo mi povedané, že by bolo dobré, keby som sa naučil nosiť košele a dal dole dready. Tak som si hovoril, že dobre, že bolo by dobré, znamená, že asi to chcú, ale nevyžadujú. O týždeň prišlo, že daj dole dready mm. a tam prišlo, že prečo mi máte hovoriť do toho, že čo mám mať na hlave. Akože teraz im ďakujem za to, že už nemám dredy, samozrejme. Bolo by ti menej teplo, ale zase... Ale bolo to také, že vlastne tam prišla nejaká tá prvá logika toho, že nechcem asi pracovať pod niekým, nechcem pracovať pod niekým, kto mi bude určovať, že mám byť proste 12 hodín v igelitovej košeli, správať sa slušne k ľuďom, ktorí sú počímne neslušní, lebo tí ľudia využívajú to, že byť vulgárny na pokry není penalizované, Takisto ty ako krupier reprezentuješ kasino, takže keď ti on povie, že ty si kokot, ty mu nemôžeš povedať, že si kokot. Yes. To je proste ako policajt, musíš Aha. držať nejakú formu. A ja som mal fakt problém na niektorých nevyskočiť, aj napriek tomu, že mám 1,20 m, chápeš. Že proste, tí ľudia sú... nech to znie blbo, ale 80% ľudí budú priebaní na svete. Mhm. A čím skôr sa tým človek akože žije, tak bude mať ľahší život. Takže mňa sa nechcel úplne fungovať na takýchto veciach, že budeš takto vyzerať, budeš takto chodiť nehovor, čo si nemyslíš, alebo teda hovor len takto, aby to bolo v rámci bla bla bla. A druhá okolnosť je, že za 3 mesiace, ak som tam nastúpil, tak kasino skrachovalo. Vďaka konkurenčnému. No, tak aspoň ako, že nemusel si ty dodržať tú zmluvu, ty porušiť teda, tak. Takže, ale tam napríklad išlo aj o to, že tie automaty, ktoré živia tie väčšinu pokrových klubov, fungujú na licencie. A máš určitý počet licencií. To znamená, že keď si nejaké kasino vybaví nové automaty, tak oni nejaké automaty musia vypnúť. Áno. Či, aby ten počet automatov bolo... To nejak... je na mesto. Doslova v meste Aj? môžeš mať iba toľko a toľko automatov. A každé mesto si určuje koľko. No a nové kasino na prišlo. lobby, samozrejme. Peria. Zaplo kasino a nejakou, nejakým, ja neviem akým výberom sa rozhodlo, že v Concorde sa tie naše automaty vypnú. Aj keď naše. Ja to tak hovorím, lebo tam bola strašne familiárna a, mhm. a proste to bolo fakt také, že Excel, je dobrá. na to spomínal, že za mňa to je proste pokrový klub, aký tu nebol a aký by aj mal byť, že či už ľudí, či už nejaký akže, servis. A tieto veci, a to bola rakúska spoločnosť, že oni mali akže, asi 3 alebo 4 kasína vo Viedni a v okolí Viedne. A malo to aj nejakú tú úroveň, by som to nazval, že to bol fakt, že pokrový klub, jak by som si ho ja predstavoval. Ja mám strašnú halu z toho kasína, čo keď chodím nakupovať do Viedne, či do Bergu, Uh -huh. Tak v Bergu je krásne, v Bergu je krásne kasino v tom historickom hrade, tam to je neuveriteľné. A zase bez pokru. Hej, to je len tiež také, ale to je nádhera, myslím, tam boli iba event robiť, jak živa uh -huh. socha, ale na, v hranici, čo je to, Kice hranica? Áno, tam už nejaký petržalka tak to je Kice, že? Áno. No, tak tam reálne proste skončí Slovensko, sú tie budky a reálne okamžite tam máš len jednu budovu. Mm -hmm. Kasíno, pred ktorou sú vždy zaparkované auta, a potom pole, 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 pole nič. Jedna jediná budova. Sú tam len Rakúsky mm -hmm. policajci majú malú túto, Slovenskí majú malú túto a jedna šajba o veľkosti škôlky, ty vole, kde vlastne tiež zatemnená všetko, zafoliovaná my sme sa stali podľa mňa takou, že pokrovou republikou, alebo keď by sme to vedeli dobre uchopiť, lebo Maďari majú pomerne blokovaný poker, Poliaci majú zakázaný poker, v Rakúsku sa zakázal Poliaci poker. poker. Poliaci majú zakázaný? Majú privátne hry, ale také, pokiaľ viem, tak nič štátne tam nie je, nič, čo by sa danilo, že proste. Okay. Lebo ako veľa pokru máš privátnych hier, ktoré sa podľa mňa aj Fico si hrá s kamarátmi poker. Ja, ktorom, stretnú mňa, sa šiesti chalani pri stole. A tam sú reálne najväčšie peniaze, chápe, že proste privátky niekde v Dunajskej, tak si schopný spraviť 40 tisíc za deň. Uh -huh. Si reálne fakt schopný spraviť 40 tisíc za deň, ale privátne hry majú aj to svoje nejaké, to svoje, že nechceš vlastne vyhrať 40 tisíc úplne za deň prvýkrát, keď si tam... No, lebo tam není SBS, Karus. Tam není SBS. A, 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 a keď majú chlapci, na, aby dali 40 papierov na stôl, tak akože to asi nie sú chlapci, ktorí... Mm. No ja Nemajú kamarátov s pištolami. A ešte horšie, keď si okolo toho čurák, veže že nevieš, ak ja by som bol. Že chalani, ja tomu nemôžem uveriť. Nie. No vy tomu Čak, veríte? ale ty hráš Džuro 20 rokov, ne? Ne, ne, ne. Ja hrám rok! Šťastie začiatočníka. Džuro, jak normálne, chápeš to? Džuro, chápeš? Džuro, Džuro, chápeš to? Džuro. A ja by som, chápeš? Ja by neby postrelili a ja by som ešte pol roka nevedel, že prečo. Ja by som nevedel. Ja by som normálne bol, že... Ja No, mne sa stalo také, že mi nadávali v maďarčine, vieš, a vlastne, nevieš, čo sa deje, ty vyhráš a traja ľudia sa okolo teba rozprávajú maďarsky, všetci na teba pozerajú a rozmýšľa, že... Chcem si vôbec von zapáliť, vrátim sa, vieš, že... Takže. No jo, no, no, to je akože celkom, to je úplne, toto mňa strašne na tom baví, že to je to pre mňa úplne, úplne iný svet života, toto som ja nezažil ani neviem a hrozne, je to strašne zaujímavé. Je to, ak... ti hovorím, je to extrémne zaujímavý spôsob žitia života. Je to taký svet v svete, že má to vlastné pravidlá, vlastné nejakú hierarchiu a napríklad existuje film Molly a jej hra, čo je taký akože pokrovejší film a je to taký, že semi Dokument je to hodne beletrizované podľa mňa. Ale je to o príbehu o tom, že Toby Maguire, úplne prvotný Spider-Man, bol fanúšik pokru a založil si privátne hry na tom, že tí ľudia nevedeli hrať poker, ale chceli kamarátom hovoriť, že hrali so Spider-Manom poker. Mm -hmm. A on tam proste spravil také milióny podľa mňa, že len na tom. A začal tých ľudí pušovať vlastne do vyšších a vyšších limitov. Že proste namiesto toho, že na začiatku sa hralo že vstupné bolo 5000, mm. tak on si uvedomil, že ako toľko ľudí chce hrať so Spider-Manom, dáme to na 100 tisíc. Mm. A, a vlastne celý ten príbeh je o tom, že to je z pohľadu baby, ktorá mu robila sekretárku a starala sa o to, aby tá hra bežala, aby to bolo legálne. Lebo ty aj tú privátnu hru môžeš mať legálnu, pokiaľ si z nej neberieš tie percenta, ktoré si berie to kasino. Tie napríklad mm -hmm. 4 Lenže potom ty reálne na tom stole nie si nejakým spôsobom profitový. Ale v tej Amerike to robili tak, Pokal že mali... Ale Ako, Ale ako kasino. Ako, yeah, no, ako, no. ako organizátor. Okay. Mm -hmm. A oni to robili tak, že mali v podstate povinný, nepovinný typ alebo tringelt pre usporiadateľov. Ja som však prebohašak a na toto fungujú všetky organizácie na svete. Dobrovoľný príspevok, zatvorka aspoň 5 eur. Hej, že proste... to je... A ty vieš, a ty vieš, kde hovorí, si, že keď keď chceš na čom si. Keď preste, byť pozvaný znova. Chceš, vieš, aké sú pravidlá a hodíš tam tú desku a povedz si, som, no, a... som veľmi dobrý človek. To ma Hej, naučili tak kisovci teraz na festivale, oni mali krabicu, keď si vstupoval do divadla pred predstavením a nebolo tam, že dobrovoľný, ale ľubovoľný podpevok. A to je presne že teda, dobrovoľný, môžeš, nemusíš dať. Ľubovoľný, musíš, vyber Aj, si jedno vyber si ja. Čiže takto sa to treba, ľubovoľný ty. Mm. Aká je krásna Slovenčina. Že... No, vážený divák, ak sa ti toto páčilo a páči sa ti naša práca, môžeš nás podporiť na Patreone. Ak nie, nevadí. Je to plne dobrovoľné, vôbec si s tým nerob stres, vôbec chill. Ale ak áno, Patreone a cesta. Alebo ešte bajmi je kofi, kde sa nemusíš registrovať, ale môžeš nám iba tak každému kúpiť kávičku. Tak. A už teraz čuš. Nech môžu pozrieť. Dobre. Je veľmi veľa obrovských celebrit, ktorí majú už vraj obrovské veľa peniazy a zrazu sú brok. Mm. A, a hovorí sa, že sú brok. Ale zase to je ten level, čo je pre nich brok a čo pre nás. Pre teba je brok, že nemáš na hypotéku, pre nich je, že dobre, nemám na hypotéku na tento 190 miliónový dom. Budem mm -hmm. no, musieť to... žiť. Než... Tome za 20 miliónov. Ako z Gerba. <laughs> Víš, proste, ako, ako basic za... people. Hej, fucking vanilla people. No. No, no. Ale ja si to viem sám na sebe predstaviť, že jak mne sa zvýšili životné náklady postupom času, že proste začneš veľa vec... Ja bez... z... Reálne dneska zarobiť akože 2,5 mesačne znamená byť even, byť na nule. Tak, co so caro. Uh -huh. proste... Bratislave. No, Bratislave. No, a viem si predstaviť, že proste celebrity, typu aj počas korony, že si zvyknutý na to, že máš okolo seba štyroch ľudí a za spraviť 15 znamená, že dobre, mám tisícku pre seba vlastne, mm. alebo niečo také. Zrazu dojsť na úplnú nulu, alebo niečo, že som bol aj prekvapený, keď na neviem, rytmu zobral tie oralbe a tieto, že si hovorím, že, že to mi ani greperovi nejde. Že, Čaká ma za to majbach. Videl Adkež nezaprodať sa. No jasne. Mm, a tak je je to asi jedno. Úplne. Ja si myslím, že tam už nie je nejaká chrbtová Úplne. kost, Nejaké. ktorá by toto riešila. Není to zlé, není to chlás, není to niečo zubná kevka. Je, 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 to asi... No, že to, to, to veci, akože zubná kevka, prečo nie? Zas, to doslova. Čo hmm? je zle na zubnej kevke? Veď, a reper si tvrdí to No, no dobre, ale... Aj, zubky si čistím. Ale za prvé aj si zubky čistím, aj moja žena, aj moje detsko si čistia zubky a hádaj, čo si čistia zubky v tomto krásnom dome. <hý> a potom sa do tohto majbachu. A keďže na jednu stranu... Ja chcem, aby moje detsko bolo bezpečné v tomto tývole, sedem tónovom majbachu, ktorý reálne... Skús do toho naraziť. Skús do toho naraziť. Prečo by som to robil? To reálne doslova... To auto, auto prejde tvojim autom. Reálne, tvoje tvoj sa rozpolí takto, jak môj More, to je páne, to je celá moda SUVčok v Bratislave o tom, že ľudia to ani nechcú, ale keď vidíš všade na okolo seba SUVčka ano. a vieš, aký ten stred bude ano. a vieš, že to gečko z teba spraví proste L sardinky. Sa, to, je nič, to je nemožné proste, reálne. Potrebuješ proste teraz v Bratislave, potrebuješ minimálne to stredné Volvo. Mm. Alebo tú strednú Mazdu, to SUVčko, lebo ináč, každá jedna kolízia je veľmi v tvoj neprospech. No, že... Veľmi kúpiš frajerku sú... Fabiu a bojíš sa o ňu celý čas. Tým tým takos... Nie o tú Fabiu, akože o Fabiu. o Fabiu sa nebojíš. 50-50. sa bal o Fabiu, musí chce na gautach. <coughs> no, čo to si hovoril? No, to si hovoril úplnú chujovinu, že Fabie, že Octavia za 24, či koľko? Ja som <m Gas> teraz pozeral, nová Fabia stojí 20 plus a čakáš na ňu rok. Na Fabiu. Na Fabiu. Čo reálne, že akože by si nemal mať rok na rozhodnutie, či si si dobre urobil. Ešte no. také, že... O by tu mala byť. Tu, by. tu je. Tu je. Tu je. je. A za 20 let ja, fucking ko, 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 ko. Že by sme ho fakt našli. Véšte, všetci, celá ona, ešte tá teda výrodná linka zrazu. sa dojde pozrieť, chlapi, uh. takto tak to Zrazu 20 ľudí spoza rámu pozera dveri, že we found him. Extrém, extrém. Je to halus, no. Viete, že ja dám len tak za strandy dám toho svojho pasata vonku, že koľko za neho ľudia ja budú pýtať. No. Ja si to vyhľadám, a nie, ja si vyhľadám, a lepšie, ja si vyhľadám, že za koľko predávajú ostatní. Predávajú ostatní pasaty, mm. pozri, koľko máš najazdené. To je proste to, že ja teraz pozerám, že aj nájdem auto, že auto to je za dobrú cenu, aj mi vlastne vyhovuje, a teraz pozerám, že 380 tisíc najazdených. Hovorím vám, to musí jebať, chlapci, že to byče. No, ja pozerám <laughs> takého typka na YouTube, čo dováža Kubrca volá a dováža z Nemecka auta na objednávku, že im robí obhliadky tieto a on chodí po tých díleroch a to je proste, že prázdne parkoviska, že tí ľudia normálne aj v Nemecku nemajú auta, vieš čo, podľa mňa tam kupujú albánske Mercedesy a neviem čo, že proste tak či tak, že ani oni nemajú auta, že proste, ja neviem, také tie, že karavely a tieto, akže užitkové Volkswageny, že to vydrží 10 minút. A dojde ti na to človek zo Švajčiarska tisíc kilometrov sa na to len pozrieť a zobrať si to v sekunde. No tak ja, tak akože tak kúpiť nové? To je tá otázka. Vej. Ale ja som si nadával, lebo ja som chcel, trištutej do ro roka dozadu som mal takú, že morálnu dilemu, že mal som akože viac peňazí a že hovorím si, že budem buď zodpovedný a dám to niekam investovať, a.k.a. moda krypto, alebo kúpim si proste, <ský> kúpim si trojkový bavorák, kabriu, ktorý som si našiel a proste bol za super cenu a neviem čo. Či... Auto, krypto, auto, no. auto. Reálne som na krypte za ten 3-4 rok bol minus 1,5 to auto. Mm -hmm. Auto nikde. A bol som taký, že raz v živote som sa konečne kres rozhodol spraviť, že rozumnú vec. To není, krypto není rozumná vec. Čo mi je krypto rozumná čo vec? Čo je krypto tá Ej, bezpečná tak, je, varianta? Tak, to nazvime, že a Čo mi je to? To není. Investičné je, keď nekúpiš krypto, ale dáš to nejakým dáš tým fufurákom, ktorý kúpia do Apple. Mm -hmm. jedno promile z jedného promile z Apple, alebo takúto chujovinu. Ale krypto, čo si? To, tak to, tak, to nazvime, že investícia versus... Pirátske akuré. vody, to je z divoký západ momentálne. Tam môže človek prísť a okradnúť a ty si, že ha, len kto mohol... Čo stalo? <laughs> podľa mňa 10-15 rokov nešli ceny ojazdených aut hore. Vieš, že podľa mňa to je uh -huh. tak unreal vec, čo sa zastala, že... Tak ale je to presne, vieme kvôli čomu, čiže akože reálne pokiaľ stále budú hlásiť, že je málo čipov, uh -huh. tak ty vieš, že ak to bude. Uh -huh. A tie bude to trvať dlho, pokiaľ sa to naspäť naštartuje všetky tieto veci, čiže teraz na 100% vieš, že minimálne 3 roky pôjdu iba hore. A to je úplne na hovno teraz, lebo, lebo všetci potrebujeme kúpiť kurva auta teraz, máme všetci. Mm -hmm. Buď nemáme, alebo máme rozbité tie mm -hmm. auta. A teraz si vezmi, že teraz kúpiš auto, kúpiš si ho presne na 3 roky a potom, potom budú lacné všetky. Ja som strašne rád, že Adela Mataliu Akože rieč, tam je tam veľa mojich problémov, že mám fraherku mm. s 20 ročnou táliou. Ja <laughs> rozmýšľam, že si na tie dva super. roky kúpim ešte nejakú hovadinu zase. <laughs> Proste, <laughs> už jednu máš? No len... On, on, nie on nie má to... iba hovadiny. Ona, to je to ale zbyt. moja hovadina už odchádza. A čo je tvoja <laughs> hovadina vlastne? Nemôžeme, ne, nehovor. Mám Mazdu. A <gasps> akože ona bola dobrá, len som mu kúpil z hnitu, som nevedel. A takže, trojka? Peťka? Trojku, či... trojku. trojku. To je tak... Ale tuning. To už neoverme, to, to, nie to, to, je to, ne, ho úplne, preboha. len le, le, fakt to Expozujeme ho? Je, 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 veľmi jedna iba v Bratislave. Akože je, ne, poznáme in, in, in jedna, sú minimálne dve, lebo som, som išiel okolo, jedne, okolo jedného parkoviska a sme sa na seba ako čuráci pozerali, že máme rovnaké mazdy. Mm. Okay. <laughs> je, je, to aj, aj, že... moment, ako keď mm. babi prídu na party v tom istom tričku. Aj nie, práve, že je to také, že sa pozráte na seba. Aj, ten, všetky tieto ostatné veci? Kámo, úplne zlat zlaté kolesa, krídlo, všetko. Ty máš zlaté zlát. kolesa. Áno, a už dobre, auto. tak už to povedzme rovno. Dobre. Ale Keď je... sú dva, ja nikdy si nemôžete byť istí. čiže OK, Frank má 20, koľko? 60 ročnú, koľko má tá Mazda? 15. 15 ročnú Mazdu, 3 v tom plaste, mm -hmm. lebo to není, že v plechu, v plaste s zlatými ružodivnými kolesami. Čistý bol. Black, ešte aj ten znak Mazdy vpredu má Áno, má celú túto need, right. for aj, aj. Dva. need for Speed 2. Speed 2. Ale to som ja snil o Erik z osmičke. To bola taká Need for Speed Most Wanted. Áno, to je najlepšie, ja doteraz o nej snívam. A TT, to no, som si skoro aj tetečko kúpil. Tetečko nie, tetečko je vrah ľudí, TT zabíja ľudí. Hey? Nie, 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 hey. to není tetečkom no hej, no nie, dohočí, ja, je, tetečko, tete, je, to vodičmi. Tetečko normálne, že ono malo tak vysokú nehodovosť, že tetečko inžinieri od skrutky prešli trikrát, že de je problém. A zistili, že medzi stoličkou a volantom, že no, si ho kúpuje istý druh jebnutých ľudí, tetečko, ale preto je tak vysoká nehodovosť. Tetečko je zabijak ľudí, ale stále je to zabijak ľudí. Je to prosté. Mňa no, od toho doradilo až to, že mi hovorili, že to je letušacká auta, že to je tvrdé, jak svinia, však mm -hmm. ja som mal ja som ho chcel kúpiť za 4,5 tisíc, to, ešte hm? Ale... to no je ešte hnusné. To je práve, že to posledné pekné. Potom začali vyzerať rovnako ako jeden Peugeot. Ne, áno. Ktorý vyzerá ako tetečka. Ale k... a ty si, že á, Peugeot, a pokiaľ si, že, Pravý, že, pokiaľ ideš okolo auta, že není to Peugeot, nechcem ho vlastniť. ne, no, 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 no. Pozdravujem svoju svokru, ktorá má doma Peugeot. Každý, teraz všetci majú, Pe- Teo má toho nového Peugeota, ten, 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 uh, ten tereniak, taký ten tereniak Peugeot. Peugeot -tereniak? Hm? To není tereniak. No, je Nie sú A oni sú strašne malé. Strašne. Te Peugeoty z volku vyzerajú do piči ako obrovské a, auto. A máš rozumiem, neposúvateľný do toho. neposúvateľný kokpit volant. A takýto maličký, to je jak motokár. Ja som tam sedel a to strašne páči, že to sadol, že... To ešte ani není krok, Predstav si, že <laughs> môjho brata. Hey no. reálne, ktorý ty, Ten by mal kolena na ušiach, ten by nepočul premávku. Nemáš nejaké šoferové No nie, no, ale tak uh, tvoj brácho by si musel kúpiť 5000 osmičku, a ty si gabo bol v 2000 za Aj v 3000 za som sedel. Akože 3000 30 ši... za nie je až taká malá. Je je to, stále to vôbec nie je veľké auto. No, nie je to veľké to, auto. To je, nie je tam je trošku tisí. pohodlnejšie. No mňa na tom tetečku bavilo to, že moja mamka, hm. to napríklad že zmýli s R8, vieš. RX-8 je najkrajšie auto, ktoré tam bolo. Aj doteraz ma má máta. Proste to otváranie dverí naopak hej. je dovidenia. To, to je, absolútne proste. Keď si to je, je tak krásne auto. Že to má Eric 8 a Rolls Royce. Má tieto Suicide Doors, ako no. jak sa to volá. Tak mne sa to tiež páči, ale... Predstav si, že s tým, jak prekvapíš cyklistu. normálnymi len ho sejmeš, ale tak toho kolektneš dno. Ale vnútri, prečo si išiel kamo stredy cesty? Ne. Ja mám ti dať meter a pol áno, ale to ja by som išiel cez stromy a babičku. Kde, ako, ako sa dojel? Že ne, len ma pustí, len ma pustí. A dobre. Otvoríš tie predná. Hau. Ale keď sa na autobazári sú povedané, že dve. RGOS, ja som kiaľ, ich pozeral, keď také. som ja kupoval auto mm -hmm. a boli za veľmi rozumnú cenu. Som na to pozeral, a, a to, tom, to ma 5. odradilo, že kámo, že niečo není dobre s tými autami, keď sa predávajú proste tak lacno. A to zase moje tatko má takú logiku, Ignis. že Mazdy sú poctivé autá. To som vieš, Suzuki je... Ignis vtedy. Nelutujem niečo vôbec. To má sa môj svokor. To... Podľa mňa lepšie auto ako Suzuki Ignis je už iba Suzuki Jimny. Fiat Multipla alebo niečo podobné, čo vlastne ti nie je ľúto. Ale... <súdňujem> Mne je bolo multiply ľúto. <súdňujem> A koľkých? <súdňujem> ja len k tým Erik zosmičkám, že tam je ten problém, je ten vankel. Uh -huh. ten, pa, čo? Motor, ten, motor, ten vanklový, rotačný, uh -huh. tak ten vydrží 80 až 100 tisíc, potom sa rozpadne. čiže či, ty si kupuješ tú Erik zosmičku za tých, za tých 4-5 tisíc. Ale kúpeš s tým, si s tým, s tým, že vieš, že ak má ten motor 70, poťahniš ešte 10 a potom musíš dať 3000 do výmeny motora kompletného. Mm -hmm. A takto toho si ho vlastne posúvajú vždy. za preto sa vankel. Lebo vždy, lebo vždy musíš tých 3000 investovať do výmeny. Alebo, no nie je to úplne výmena, ale mm -hmm. takmer všetky súčiastky v tom motore musíš výmeniť. Mm -hmm. Dobre skonštruované auto dá ale 80 tisíc. Hlavne mm -hmm. ten rotačný motor proste on je fakt... Ale zase chodíš na ňom ako dôchodca, no, chodíš na ňom ako dôchodca, tak proste bude ti tak divne skapíne, tak to je proste vysokootáčkový motor. Že ktorý, on to má rád. Ja to potrebuješ ísť proste potrebuje... cez milé A ideš 30. Presne. ideš 30. Mm -hmm. toto je, ja, to ja milujem na týchto ľuďoch. Reálne, že tým oni máš najbrutálne, ja som to mal na tom Ignise, to bolo mm -hmm. 1-3 VVT, ten Varius Valve Timing, že čuk, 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 idú tie mm -hmm. valce a reálne to ma strašne bavilo, že na tom si išiel...

Čaká, čaká, pozrel si a ja že 35. 35, Uba, absolútne všetci v bezpečí. Ale Vieš za zabrzdiť tým. na 2 metre. Reálne ako, že babička ti môže skočiť do, a ty si, že... OK, vhodiať. V bezpečí, nech sa páči, pani. Prešla. To bolo najlepšie auto. Ivana to nenavidela absolútne. Ona nemala rada ani to auto, lebo tam bola tak tvrdá tá páka, Suzuki klasická, stará, mm -hmm. že ona ne nemala juka, nemala sílu to toto zatlačiť. Tome, to to mm. zatlačiť do tých pozícií. Nenávidela to auto. Ale reálne, je, Maria proste, to bola najväčšia prdel tuto proste v hude, tieto rovné ulice tu. Čo vlastne, ale musíš ísť extrémne bezpečne, lebo väčšinou sú tam štyriciny. Mm. Všade tu sú proste štyriciatky. A, a správne, keďže toto je proste, tu sa rodia deti pre celú Bratislavu, podľa mňa. Mm. Podľa toho, čo vidím <laughs> za poslednú dobu. No, dobre, ale poďme naspäť teda nie k tomu, ako by sme miniali peniaze, ale ako sa vlastne dajú zarobiť, zarobiť peniaze. peniaze. A aké veľké sa dajú zarobiť? A, a kedy a ako? A musíš mať šťastie? Alebo jak to funguje? Ako si cestoval? Cestoval si za pokrom? Viem, že hej, akože je to hlúpa otázka, ale... A chápeš, babička nevie ešte moje, čo to hej. pozera. Vieš čo, k tomu som prišiel ako úplne, že slepé kúra k zrnu. A má to aj akože... Akože pomocou ostatných kuriatok? <laughs> v podstate. A to, jak som sa presťahoval na obchodnú s kamarátom, bolo a v období, kedy sa so mnou rozišla frajerka, ja som bol taký, že koko z 19, celkom ako vyplutý životom, nič sa mi nechce, bla bla bla, tak idem bývať s kamarátom, že to má aspoň postej na nohy. A zrazu mi asi o druhej ráno volá číslo, ale proste so zvláštnou predvolbou. Tak to zatiaľ akože rýchlo googlim a píše to, že Švajčiarsko, ja, že to bude, nie je niečo divné, ale niečo mi akože hlodalo, že zdvihnem to. Tak... Ty si googlil zatiaľ, čo oni ti stále zvonili? Mm -hmm. Fúha, rýchly. To celkom gule. Moderná aj doba. gule. Aj gule, akože vieš, aby som... Môžeš zdvihnúť. Môže, môže Atypická predvoba to bola, že proste ešte aj také tie divné reklamy z Albánska, Moldavska, že proste už ceca... Ja vieš, ak... si sa, mm -hmm. že či náhodou to Á, neví, no, že... Ale myslím mága... si, že to bolo nejaké plus 4-4 alebo niečo také, že niečo mi hľadalo, že proste to môže byť dôležité. A volá mi týpek zo Švajčiarska, že dostal na mňa kontakt, že hrávam omahu. To je taká verzia pokru, lebo klasický pokr, čo vidíš v telke, je väčšinou, že máte dve karty a tých päť spoločných. Je ten Texas Holden. Áno. A omaha je, že máš štyri karty na ruke. Mm -hmm. ale používaš vždy len dve z nich. Že ty si vyberáš celý čas, že ktoré používaš. Že je to... máš ich, celý čas máš na ruke štyri a môžeš mm -hmm. že na začiatku hry použiť iné dve ako na konci hry, ale vždy používaš dve zo svojich a tri z tých piatich spoločných. Mm -hmm. no, čiže ale máš viacej možnosti. Variančnejšia Máš vec. double, double mm -hmm. do možnosti. Ono to vlastne, podľa mňa to vzniklo, alebo veľmi sa to spopularizovalo v tom, že tí biznismeni a títo ľudia, ktorí hrávali Holdem, tak tí mladí akože chlapci ich ničili, lebo tá hra sa dá, není to ľahké, ale uh -huh. dá sa ju celkom akože prečítať a vedieť robiť správne rozhodnutia v podstate uh -huh. almost always. Takže ich to naj začalo baviť a tá omáha je variančná a proste keď to zahraješ ako úplný dement a dáš tam čokoľvek, tak vždy tých 30% budeš mať. Že zatiaľ, uh -huh. zatiaľ čo na holdeme budeš mať 15% alebo 12%, uh -huh. že je to značne akože ťažšie vyhrať. No a on mi zavolal, že proste, či hrávam mahu a že či nechcem ísť do Maroka. A ja že, hello, my name is Jakub. A, a, a že proste, ja som bol taký, že keď ma tam chce uniesť a na orgány, že vlastne mňa to je šumať. Ja som bol tak opustený v tom momente, že proste, že dobre, že zaplatíš mi letenko, že hej, že pošli účet. Už to by sa možno, divné, veľmi divné. So many red flags. So many. Braško, a to bol reálne asi prvý a posledný človek, ktorého som v živote videl spraviť asi najviac nezničných rozhodnutí, že to bol fakt človek, ktorý verí v nejakú dobrotu sveta a proste robí veci, že ide okolo bezďaka a dá mu proste 500. Ale teraz to len keby hyperbolizujem, ale proste robí všetky rozhodnutia preto, aby vlastne všetci boli spokojní, aby sa čo najviac ľuďom darilo. No a proste a on mi hovorí, že či tam chcem zobrať aj nejakých kamarátov. Ja sa pozerám na toho svojho... Red flag, red keď to teraz rozprávam, tak to je a že... Či zobrať zobrať, či je niekto takýto sprostý. A ozval sa. Nemáš náhodou aj rovnako sprostých kamarátov? A ja, že mám troch. Jo. ty pek takto len tu kudu. toto je proste heaven. No a vlastne tomu spolubývajúcemu kúkam, že ideš a že... Idem. A tak sme volali ešte jedného kamarátovi, ktorý mi vtedy ako veľmi pomáhal, keď som bol ako po tých porozchodových depkách, to nazvime. A, a bol som taký, že nemyslel som si o ňom, že je až taký dobrý hráč v tomto momente, ale z takého nejakého... Chcel som to v dobrom, že z bratského, že proste keď, keď mám možnosť potiahnuť sám seba, čo som si myslel, že to bude možnosť akože zarobiť uh -huh. peniaze, že proste poď, že naučíme sa to nejako spoločne, alebo že nejako to dáme. A... Tak sme zobrali ešte aj jeho brata a išli sme takto v štvorici a ono to vlastne bola pravda. My sme tam doleteli, nebola to úplne taká, také rúžové, ako som si myslel, lebo on nám povedal, že nám bude dávať peniaze a za ne budeme hrávať a 50% z toho, čo vyhráme, je našich. Čo znie je dobré, lebo vlastne nič neinvestuješ, môžeš len vyhrať, dostávaš ešte aj informácie za to, máš zaplatené trovy. Tak tréning. No, tak budkem, mm -hmm. máš tréning. Normálne máš on, proste... on, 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 si, on si vlastne vychováva svoje klony, alebo nie, že klony, ale on koučuje tých ľudí mm -hmm. a namiesto toho, aby si pýtal peniaze za tie coachingy, tak vlastne využíva to, že on má kapitál a môžu za neho hrávať a brať si proste... Ty má dosť kapitálu. A tu narazíme na ten problém. No. A to je vo No, existuje niečo, čo sa hová, že bankroll management a bezpečný bankroll management znamená, že máš 100 násobok vstupu. Keď idem hrať 100 eurový turnaj tak by som mal mať 10 tisíc odložených na poker, aby som vedel, že sa o tých 100 eur nebojím a nerobím rozhodnutia založené na tom, že sa bojím o peniaze, alebo že... Chápem, mm -hmm. Chápem. No a my sme tam mali hrať ísť 1000 eurové turnaje, ďalší red flag, pomerne vysoké na to, čo som hrával, že som mal 30 eur v peňaženke a nájom o dva dní. tak to bolo... A ideme tam štyria, takže podľa mojich vypočtov by to malo byť 400 tisíc, ten človek mal mať odložených na nás. Uh -huh. My sme došli a dostali sme informácie, že máme 1500 eur dokopy. Na mieste uh -huh. 400 tisíc. A v tom sme začali riešiť, že dobre, ja môžem ísť v Tatrabanke ešte 700 eur do minusu, lebo mám taký účet, uh -huh. takže nejaké peniaze tam sú, bla, bla, bla. A mali sme jednosmernú letenku do Maroka. Tak sme zobrali proste najlasnejší toho, ktorý sme našli v centre, čo bol proste trojhviezdičkový, ale marocký trojhviezdičkový si predstavuje, jak u nás 1,5, 2. Mm. Mm -hmm. Proste nebola to žiadna bomba, ale proste prežiť sa tak tam... Tak tri hviezdičky. Boli tam raňajky, čo nám mm -hmm. značne pomáhalo s... toho vieš prežiť celý deň. V kasine, tým, že sme hrávali 1000 eurové turnaje, tak sme mali, alebo 1000 eurové keše sme my hrávali, tak sme mali možnosť mať zadarmo jedlo. Takže my sme mm -hmm. fungovali na tom, že sme sa ráno naraňajkovali, obec sme prežili a večer sme sa najedli zadarmo v kasine. Takže bolo to vlastne, že Presne, ak to vyzerá, až by som to Instagramovo prirovnal, že život krásny, že hráš obrovské turné, mm -hmm. ale reálne proste drieš biedu v krajine tretej, akože nejakej, čo ho to bolo, proste akože v pomerne slabej krajine. No ale Maroko bolo perfektné na to, že tam neexistuje stredná vrstva. Tam sú extrémne bohatí a extrémne chudobní. Tam ti proste ide Lambo vedľa človeka, ktorý no. nemá nohu a ide na oslovy. Že proste sú tam fakt takéto dva svety. A na ten poker je to perfektné, lebo tí bohatí sa vlastne neboja o tie peniaze vôbec. Že to sú, my sme tam ostávali... V... Tretávaš sa iba s tými bohatými. Čistá poštová a, a, a ty, keď sú už bohatí, tak sú bohatí, bohatí. Čiže, že proste on s tebou prehrá dvojku a pozve ťa večer do klubu. My sme reálne takto, že akože, uh -huh. fakt, že som človeku zobral peťku a reálne som s ním bol do 6 rána večera. Teda mm. To, no, rána... pre neho to je nič, to je pre Áno, on ako, sa teší. 5 nejakému typkom, vieš, ale. on ešte pokiaľ sa zaujíma ho Európa, že oni fakt, my keď sme tam došli, to bol, ja neviem, 2.19 alebo také mm. niečo, že oni boli fakt v piči z Európy, že veľa sa pýtali na ňu. Ja neviem, že či tam tie informácie až tak nie bude sú. Bude vojna, že? Mm. Čas, nee. V Európe už. To je moderný na to mám, svet. Ne, na to máme už my prostriedky. Hm. No a tam sme z tých 1500 eur boli po prvom dní minus 800. A zrazu sme boli, že, kokoz, že tu už nejsú peniaze ani na letenky, možno späť, že tu bude sa musieť riešiť nejaké, že zavoláme mamine alebo nie, niekomu, že proste potrebujeme sa dostať späť. Zrazu to vzniklo, ja neviem, za tri dní sme si povedali, že nebudeme chodiť hravať do toho kasína v Marrakeši, ale že budeme hrať na izbe online. Čo je akože pičo že na čo sme vôbec išli do Maroka, keď budeme hrať na počítačoch v izbe. Ale za 3 dní sme spravili asi 25. Proste, keď človek bol pušovaný do toho niečo urobiť, mm. tak my štvorici sme fakt akože všetci štyria sadli za tie kompy a naozaj sme si spravili proste nejaký ten obnos peňazí, Povedali sme mu, že my to nechceme splitovať, že nechceme z tých 25, že rozdelíme to 12,5 na pol jemu a 12,5 na pol nám, bo my vieme, že on tých 12,5 možno prehrá, alebo niečo a nám až tak nepomôže, keď si 4 rozdelíme po 3 tisíc. Uh -huh. Takže sme povedali, že tie peniaze nechajme tak, že proste sa za ne hrávajme, že vidíme, že to tu ide. Začali sme popri tom chodiť aj do toho kasina v Marakejši a, a, vlastne tam prišiel potom turnaj, tento Omahový, kde bol vstup 1700 eur, hrali sme ho všetci štyria, tí kamaráti, čo sme tam boli. A teraz sme sa dostali na platené pozície s tým, že kamarát to vyhral, ja som skončil asi tretí alebo štvrtý. Platené pozície sú čo? Väčšinou je to, že 1 až 3, 1 až 5, 1 až 7, 1 10 a potom sa to máš... 10% spola alebo 15% spola. Keď tak. to zahrá 100 ľudí, tak väčšinou 10 až 15 je v platených s tým, že minkeš to 15. miesto väčšina, väčšinou býva dvojnásobok alebo 1,5 násobok vstupného. Tak. A samozrejme top heavy, že proste čím vyššie ideš, tým krajšie to je. No a prvý mal? 35 tisíc. Uh -huh. V keši hneď. Cashi hneď. To sa ti vypláca v keši z kasina, či dáš kartu, že tu mi to preneste? V Maroku keš. Na Slovensku všetko nad 5 tisíc eur musí ísť na účet. Aha, lebo máme zákon, že nemôžeš mať 5 tisíc zo sebou, ináč musíš povedať, dobrý deň štát, mám 5 tisíc zo Už teraz, kedy si si mohol mať igelitky. Dve igelitky, si zaplatil zabit. Je, oh, ne, je nepróbujem. to zase dobré, že máš aj k tomu dokument, že proste asi nemôže prísť nejaký daňový úrad alebo niečo, že máš jasne dané, že ti došli, že nie sú to nejaké jasne. preprané peniaze alebo niečo, že máš k ním nejaký doklad. Takže z jednej strany je to aj dobré, druhá vec je, že sám sa nechcem asi prechádzať po obchodnej z 20 tisíc, keď som ja sám taká akože stavba tela, že ja by som sám so sebou sa aj o 20 eur, hmm. ne to je o 20 tisíc. No a v tom Maroku sme sa nejako chytili a povedali sme si, že OK, že už sme si zarobili, tak treba sa nejako aj odmeniť a prenajali sme si na mesiac, že vilu v strede golfového ihriska a tá vila stala že 10 tisíc na mesiac, namiesto toho, že ten hotel stal asi 300 na osobu mm. na mesiac. A nás to tak proste akože motivovalo taký ten high life, že my sme tam fakt akože boli schopní robiť neviem, 10 denne. ale stále, stále väčšinu času cez počítače. Či už potom... Ale akože každý, alebo dokopy? Dokopy to nazvime. Ale povedal by som, že 60-70% počítač. Z počítač a 30% naživo, lebo na počítači keď hrám 6 až 8 stolov, tak dokážem odohrať toho kvantum viacej, ako keď hram hrám na živo to, naživo jeden stol. To sa chcem spýtať, že akože vieš na počítači za ten istý čas vydolovať oveľa viacej, lebo vieš hrať multiple partí naraz? Áno, ale zase ide o to, že napríklad liveový turnaj v hodnote 1000 eur má online ja neviem, 150 eurový field. Že akože tí ľudia, ktorí mm. hrajú na online 150 eurové turnaje, hrajú na živo tisícky. Mm. Že na live môžeš ľahšie prísť k takej tej krásnej trefe 100 tisíc ja, ja. a plus. Že proste môj kamarát Andrej Dese ten v priebehu troch týždňov vyhral 200 tisíc z nuly. Na živo. Z nuly, hej. 100 tisíc a 97 dva týždne na to. Že proste sú tam aj takéto príbehy úplne, že dokážeš to. Na, na, tom live sú fakt, že tie prvé miesta sú fakt pekné. No a v tom roku nás to tak nejak namotivovalo, bla bla bla. Akurát ten človek bol taký, že tiež nám chcel trocha sa do toho života, že on nám dával napríklad také challenge, že mali sme nefajčiť, že kto vydrží nefajčiť do konca roka dostane od neho 10 tisíc. Cigarety? Uh -huh. Mhm. Tak sme boli tak... Som ochotný nefajčiť kone som och... Reálne, aby som si tie podmienky by som menil. Chápem, si, chápem. Dobre? chápem. Som nevedel, že nefáčiť konie je pre teba challenge. <laughs> Ale to, ja, dobre. Nech si myslí, že hej. Nech si myslí, že hej. Tam dáš mi za to len tri, dobre? Ja viem, že... <laughs> ja, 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 som sa len vrátil k tomu, k tomu obdobiu, kedy že, uh, mal, mal, na vás tých 1500 eur, hej, na začiatku, mm -hmm. a boli ste traja. Keď ideš do nejakého turnaju, tak vlastne, aký, aký je vklad to, to, to štartovné, mm -hmm. keď ste mali tých 1500 eur? No, my sme v tom momente boli, že uh, pokiaľ sa delí na dve také kategórie, to sú, že turnaje a cash. Turnaje sú, že dostaneš máš vstupné 100 eur a dostaneš, ja neviem, 30 tisíc hracích žetonov, ktoré tie žetony majú hodnotu len v tom turnaji a snažíš sa dostať na čo najvyššie pozície a prvé miesto je vždy najviac ocenené. A potom máš cash kedy napríklad donesieš 200 eur a dostaneš čipy, ktoré majú na sebe pomenované, že toto je eurový čip, 5 eurový, 20 eurový a tým vieš platiť aj na bare, aj všade, že funguje to ako normálna Jak na platidlo. že to nie. Áno. A môžeš kedykoľvek na ten stôl prísť a kedykoľvek z neho odísť. A takisto je tam aj variančný akože vstup toho, že proste klasický cash je napríklad, ja neviem, hrá sa 5 euro, 10 euro, malý blind, veľký blind a vstupné môže byť od 500 euro a väčšinou býva, že no, no, max. Takže môžeš sa mhm kúpiť aj za 10 tisíc. No, aj in. Áno. Mm. A my sme tam hrávali, že sme vlastne každý dávali 400 eur, myslím. Že my sme mali každý v podstate jeden buy in, ani nie úplný dokonca. A mne sa podarilo dokonca hneď prvý akože prehrať, asi po 15 minútach. Lebo on mi ešte My sme tam mali pôvodne hrať štvorkartovú omahu, a on nám nejako zabudol povedať, že to bude 5-kartová, že nám dávajú ešte mm. o jednu kartu viac. Čo sa neznie, neznie ako veľký rozdiel, ale je to v podstate iná hra. Že potrebuješ mať úplne iné, inú logiku rozmýšľania, inak sa to hrá. Takže ja som v tom nebol úplne ani doma. Ale tak nejak sme sa rozhodli, že... A dobré. prečo ste s ním ešte vôbec komunikovali? To je tiež moja základná otázka. Že chlap by vás pošli do Maroka na tieto veci a potom nemáte keš. On bol v Maroku s nami, on tam doletel on bol, tiež, on tam, tiež Aha. On tam akože okay. išiel hrať a že chcel ešte, aby došli niekto s ním, že som asi zabudol povedať do dôležitej informácie, že on tam bol a on mal nejaké akože konexie na to marakešské kasíno, že ja sám neviem, že čo tam možno akože mm. pozadí bolo, že možno aj keby sa tých 1500 eur prehralo, tak sa tam nejaké peniaze niekde nájdú, okay. alebo sa požičajú, alebo niečo, že on nevyzeral byť v strese ani minútu toho, čo sme tam boli. Čo nám pridávalo možno až falošnú nejakú... Akorre. No to, že keď ste boli v minuse 800 eur, ja by som sa bál, že ma rozpredá na orgány. Ja som bol v takom akore, že ja som bol potom rozkedej fakt tak v piči, že ja som si bol, že predaj ma. V no dobre, a, te, a keď teda keď. potom ste išli do tej vily a stále ste si delili ten zísť na poli, hej? Aj z tých online kasín. My sme si to delili na poli, ale ešte jedna vec bola tá, že ty keď si, to sa volá v pokry, že si stekovaný, že máš proste človeka, ktorý je nad tebou, dáva ti peniaze a zisk si delíte. Ale väčšinou to funguje na díle, že jeden steker, jeden hráč. No takto sú normálne mm. v Las Vegas profesionálni hráči a hráčky. Ja teda som videl rozhovor s nejakou pani hráčka, ktorá má proste patrona, ktorý jej platí všetko. Teda no, v prvom rade, kasino jej platí, vždy tu suic, kde je, že mm -hmm. príde príde nim zahrať, už je to platí vždy to kasino. A ona má typka, ktorý jej non-stop dáva peniaze a delia si to presne na nejaké percentá. No to toto isto je... máš aj... To je jej proste, že je normálne, že živo Ale jednak jedna je toto, to máš aj tu. Máš takisto okay. banko, máš hore Crown Plaza, kde ti dajú proste izbu za dobrú cenu alebo zadarmo, keď tu mm. proste nejakým spôsobom connection. Takže uh... Funguje to v podstate takisto, jak vo svete, že ten staking je pomerne bežná vec. Akurát on chcel byť viac krytý na to, aby nemohol byť v mínuse, že nám dal, že máme dokopy. Lebo keď si stekovaný a idem hrať 1000 eurový turnaj a prehrám ho, tak tých 1000 eur sa dáva do niečoho, čo sa volá, že make-up. To súže peniaze, ktoré treba vyplatiť ja keby. Uh -huh. A že keď ja teraz pôjdem na ďalší 1000 eurový turnaj a vyhrám v ňom 3,5 tisíc tak vlastne 1000 eur vstup sa dáva do toho make-upu, takže make-up je 2000, mm -hmm. ktoré som investoval, tie sa vymažú a 1500 eur, ktoré som vyhral, šaj budete na polovici. Si šajbujeme na polovicu. A keď máš štyroch ľudí, takže docela ničíš aj tú variant, lebo sa ti málo kedy bude stavať, že budeš mať troch Sorry, poď minusových, dole. že budeš, no. väčšinou budeš mať proste troch profitových jedného minusového. Stávať... Áno, je to rozšírenie portfólia, akože make sense. A my sme v tom začali aj nejaké akože možno také vojny medzi tými kamarátmi, lebo zrazu kamaráti, čo riešite, že sa spolu zložíte na jeden pitel, riešite to, že vyhrali ste spolu 40, ak sa to rozdeli. No, no, lebo ty nechceš mať rovnakú... Lebo mali sme napríklad taký mesiac, že ja som bol 8000 tisíc pluse, kamarát bol 12000 tisíc pluse, druhý bol 3000 pluse a štvrtý bol minus 20. Mm. A teraz si taký, že ste spolu v tej obývačke a pozeráte sa na seba a na konci dňa splitnete každý po 750 eur. Ten človek, ktorý prehral 20 tisíc, práve zarobil 750 eur. Hej. Rovnakých, ako si ty zarobil za to, že si... Práve... Len tu ide o to, že či to máš krátkodobo, je to neudržateľné, lebo každý chce krátkodobo to, začal krátko krátkodobo robil, ale pokiaľ sa dohodnete na 20-ročný plán, tak reálne je úplne... ten je deň deň deal. je irrelevantný. Á. A, je to... No, vieš, čo myslím. Áno, lenže proste my sme to videli na tom, že sme proste nosili každý deň do tej vily peniaze a nič sme z toho nedostávali. Áno. Takže sa to začalo tak nejak akože sortovať, deliť, že proste niekto sme chceli ísť na vlastnú pes, niekomu to vyhovovalo. Ja by som hneď na začiatku bol, že hneď úplne, pretože dobre, budem za teba všetko, ale to, čo si robím na počítači, je moja vec. Z toho nemôžeš mať ani hodno. v prvom rade. Robím si to na počítači. To je moja vec na mojom počítači. To je v podstate napríklad to, ako fungujem ja teraz, že mám proste človeka, ktorý kúpuje percenta z live turnajov, že napríklad idem hrať 1000 eurový turnaj, ale viem, že nemám ja 100 tisíc na účte, aby som ano. sa cítil bezpečne, tak si poviem, že predám 20% svojej akcie. To znamená, že... Z výhry? Dva... Nie, práve že z bajinu. Že proste on mi zaplatí 200 eur a budem mať 20%. Ja keď to vyhrám za 100 tisíc, tak on dostane 20 tisíc. Uh -huh. Že proste kupuje priamu 20% časť môjho vstupu. Frank! To nezmi peňaženku. Hej, Som Našiel to... som niečo oveľa lepšie, ako tie tvoje tvoj Kdy Minule skoro otvoril máš, peňaženku. Máš Už na to mal mal človeka, alebo si otvorený biznisu? Som otvorený. Okay. Ale ešte je tu jedna vec, napríklad, že... Cut! <laughs> Hej, strich. <laughs> <laughs> že ty nejakým spôsobom ešte si vážiš svoju nejakú prácu. To znamená, že ja viem, že som napríklad do coachingov dal neviem, pár tisíc eur a viem, že keď sa pozriem na tých ľudí, ktorí hrajú ten turnaj, tak si myslím, že v priemere budem ja neviem, top 2% toho pola, ktoré to mm -hmm. hrá. To znamená, že ja v mojich očiach aj s nejakými podloženými grafmi a týmito si myslím, že moje percento nemá hodnotu ako tvoje percento, ktorý si to nikdy nehral. Mm -hmm. To znamená, že ja svoje percento budem predávať s markupom, že bude že moje percento bude stať 1,25%. Mm -hmm. Namiesto 100 eur si ho môžeš kúpiť za 125. No jasne, Lebo a budeš viem, mať že... 100 eurovú tú rovnicu a zaplatíš. Tak to rátajú tí dezoláti tých 150%, to <laughs> už rozumiem. Iskratka ich, ich percento má vyššiu hodnotu. No. <laughs> Takže dá sa to aj takto, ale... Hrabinových 10 tisíc účastníkov, veď boli v podstate dve črnošia a boli fakt veľkí. <sík> no. Jeden bol za 5 tisíc chlapov. <sík> ako ako dlho ste takto boli v tom Marakeši? A, podľa mňa 5 mesiacov, 6 mesiacov... Porka. Ťažko sa to akože aj určuje, lebo... Človek nemá až tak dobrú pamäť, ale myslím si, že také niečo akože okolo no pol hlavne, roka, keď, ale... je v keď je v hej, presne. Ináč to je, to je dosť také, že to je dosť také gamblové mesto pre Slováka. Marakeš. <laughs> A už iba vidíš, že ja zase otváram peňaženku tvoju. Dňurko, si si istý, to je pre deti. Mara! Cash. <laughs> cash! Ešte vtipné je, že v Marakeši majú najväčšiu akože nominálnu bankovku v prepočte asi 18 eur. <laughs> Takže keď ti vyplacajú 35 tisíc v keši, Bolen. Bolen. 80 10 litrový hacky na chrbte. A ideš ako hobiti domov, všetci štyria takto. Tá, napríklad v Mároku sa poznajú bohatí ľudia tak, že majú gumičku okolo zápestia, alebo proste reálne, akže mať 2000 eur, znamená, že máš takúto rolku peňazí. Mm. Aj keď ich máš v najväčších mm -hmm, tak, bankovkách. bankovkách. peňazí mesto stiahneš gumičko. Áno, že všetci majú proste 3-4 gumičky a, a, proste fungujú na takýchto akože... Mm -hmm. Väčšinou akože sme cash doba v Marrakeši alebo v Maroku. A zatiaľ v New Yorku, keď dojdeš do Louis Vuitton a začneš, že 100, 200, 300, tak oni že ty, že, si kurva? Čo, prostitútka, čo je s tebou? Pre boha. Mm. A ke, keď ste, ke ste po tých 6 mesiacoch skončili, tak stále ste boli tí štyria a stále platila tá dohoda, hej, že sa delíte na poli, neboli tam nejaké rozbroje? Že... Mm, tam podľa mňa, my sme totiž to my sme zistili, že z Marrakešu letenka do Bratislavy stojí asi 250 eur a do Barcelony asi 25 Takže proste rozhodnutie bolo dané, domov sa nejde. A pritom akože Slovensko je o toľko, no No takže sme išli do Barcelony a tam si myslím, že už sa začala formovať taká vec, že jeden z nás sa začal osamostovať, osamosto, osamostatňovať a, a myslím si, že to bolo v tom období, ale väčšinu nákladov sme stále šerovali, že stále sme bývali v jednom byte spolu, a jeden taxík a bla bla bla. Takže nejaká, nejaká forma dohody tam stále bola. Po asi 2-3 mesiacoch v Barcelone sme sa presťahovali do Madridu. A Barcelona tiež reálne, polku času za počítačom. Polku... 80% času naživo. 80% naživo? A tam prišiel hlavne... A čo, a tam akože súkromné? A stále alebo... ten štvorkartový? Stále kasína? Štvorkartový, ale či už, či, už či, som či... začal... Ako... A bol stále Švajčar s vami? Švajčar s nami. Ste neničli ne ste ho, hej? Mm -mm, švajčar s nami. Veľmi dobrý ste boli na neho. Ja by som, ja <laughs> <šlapa laughs> <šlapa laughs> by som <laughs> Chlapa by som pustil... Ty že v Maroku! Po... Prvom <laughs> sa stratí, keď máš 10 tisíc eur, jak nič. To je jedno, aj tak po prvom ja by, ja som švajčera hneď, ako začal, by som začal hrať online. no, ale nám sa napríklad, akože aj on hodil skrz rečovej bariéry, že proste Maroko je bývalá francúzska kolónia v Švajčiari, takže on nám veľa vecí vybavoval. A v Barcelone tam prišiel veľký wake-up call, lebo proste to, že porážaš chlapcov v Severnej Afrike, ktorí jazdia na Lambe, je iná vec, keď dojdeš do Meky pokru v Barcelone a mladí Poliaci ťa začnú šúpať. Takže ja som reálne po asi týždňa a pol bol minus 12, 14 okay. tisíc. Že úplne, úplne taký, že... Koľko stojí letenka naspäť? Áno. <laughs> minus, minus 12, 14 tisíc to sú všetko bajiny, hej? Áno. A s tým, že... Že naozaj sme peniaze. Nie, nie, nie pomyselné. Žiadne písanky. Ktoré, ktoré, majú byť niekde, ako nie. akože... 14 tisíc, ktoré išli proste z účtu do peňaženky a z peňaženky do kasína, alebo teda na poker, lebo keď človek povie do kasína, tak to znie hrozne. Mm -hmm. A nie sú to švajčarové peniaze? Sú to už tvoje sú to peniaze? Švajčarové. Sú to švajčarové peniaze. No sú to tak to je stále, stále dobre. Ale ja tých 14 tisíc stále musím nejakým spôsobom nahrať, aby som... Naspäť. Že ja keď by som teraz vyhral 10 tisíc, tak, z nich mám piču. Ja ah, jasné. Mm -hmm. Takže... Ešte 4 vysíš. ešte 4 vysím. No a... No, a tam, som, tam sme zistili, že v Madride je nejaký turnaj a že to je asi 2,5 hodiny vlakom. A ja som aj akože taký, že pozriem si Real Madrid, že proste mm. Madrid je nejako fajn miesto. Tak sme tam išli a tam už som aj ja začal koketovať s myšlenkou toho, že sa nejako osamostatniť. A, a ten Švajčar za, začal na nás mať také, nehovorím, že maniere, ale chcel, aby sme hrali určitý počet hodín týždenne, V podstate ako zamestnanci, že chcel vedieť, že, lebo on mal percenta z toho, keď my hráme na počítači nejakým spôsobom a vedel, že keď my odohráme 40 hodín týždenne, tak aj keď budeme na nule, tak on z toho bude mať 1500 povedla aj, aj. každého. Takže začal mať na nás takéto nároky a ja som nebol nikdy pracant, takže som úplne, že on chcel od nás, že začiatok session 4.20, koniec 4.40. Akože normálne 8 hodín aby pracovný tak deň, je, jak, ako log, Normálne si robiť loginy, proste hmm. Že proste vieš, kedy hráš nejaké hodiny a mal si to nejakým spôsobom akože zaznamenávať do spoločného četu. No a ja som proste jebnutý, mladý a povedal som, že mám to v piči, takže som začal zaokrúhľovať. Akorát keď ti nedojdu na zaokrúhľovanie, tak začne zaokrúhľať viac. Takže som hral 45 minút, napísal som hodinu a pol. Čo proste voči mojim kamarátom, s ktorými som hral, bolo také, že vracho je že proste dneska by som to v živote neurobil. Ale vtedy proste to začalo byť aj také, že vlastne ja nechcem úplne takýmto spôsobom nejakým pracovať, že baví ma ísť do Barcelony si zahrať, ale keď nechcem ísť hrať, tak chcem ísť na tú pláž alebo nie, že nechcem úplne mať šéfa a tieto veci. Plaza, Ke, keď ťa napadli tieto myšlienky už a samostatne koľko si mal už akože nachystaných na účte, že svoje... Nejdeš no? sem? Nezavíť, <laughs> len A... Nezáviť. viac sa snaž. Dobre, však nie, však ide mu to. <laughs> Reálne som mal asi že 5-6 svoju. To neni veľa keď... To neni veľa na to, aké peniaze sme proste, robili. Hej, hej. Že proste preto my sme boli... My keď sme si to spätne počítali... To, že či to je taká zlatá kletka, kde si vlastne uvedomí, že... To zlaté to to je ja, človeka. Že, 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 je, že, je taká bronzová, ale ako podobá sa. No, no, a problém je, že ten švajčar... A švajč... tá není tvoja hlavné, veš? Mm. Nemáš kľúčky, nemáš nič. A ten švajčar bol extrémne nebolo, že závislý, ale na športových stavkách. Že on bol schopný akože na úplne pičoviny, že proste kto, bude, kto vyhrá najbližšie podanie, také, že aby bolo čo najbližšie výsledok. To sú tie na internete. <lifestyle> to, to sú tie for, na internete, no? je, že ak do troch minút, kto Á, si prdne, a ty že ho... A on bol schopný na záchode si staviť 20 tisíc a my sme videli, že proste naše vydrete peniaze idú tam vlastne. A, a proste bol si taký, že... A staviť, tam je, ta, tam je to, že to už, to už sa nemôžeš vôbec tváriť, že to je vec proste rozumu alebo skill. Môžeš mať všetky informácie no. sveta, ale stále proste... No to ak môže... stavuješ na to, ty... kto vyhra ďalšie podanie, tak hej, tam to není no, o tom, nežko... že sleduješ Tenis no, no, dlhodobo teš, a vieš... to je nemáš to. vo vlastných rukách. To, to Rozumiem, nemáš, nemáš. A aj tie najlepšie, keď budeš vedieť, že hra Federer proti retarderovi, mm -hmm. tak budeš stále proste, že stále sa môže stať. že Federer si zlomí ruku presne vtedy nie, a Retarderer -er proste nie. Nemôžeš. Nemôžeš. No, není to v tvojich rukách. Retarderer -er sa mi veľmi páči. -er -er. Ako najhorší tenista všetkých čas. Roger, uh, Ritter, derer, derer. Roger, derer, derer. A vyzerá dosť podobne. Vyzerá veľmi podobne, ako No. A tam prišiel taký, ako presne, že si človek povieš, kokoz ja som vyhral 45 tisíc a na účte máš peťku, že proste kde to vlastne je. A, ale čo sa mi podarilo je, že v Madride sme mali letenky kúpené na to, že odlietame o 6 ráno a ja som 3.30 sa dostal na finálový stôl. Uh -huh kde proste bolo jasné, že ideme hrať ešte 4 až 6 hodín a ja som taký, že chalani, že ja to lietadlo asi nedávam, že proste je pičovina túto nejakým spôsobom akože odjebať, keď prvé miesto je 25 tisíc, že proste mm -hmm. tu ostávam tu a nakoniec som vypadol v šiesti za asi 9,5 tisíc a stihol som to lietadlo o 15 minút. A išli sme späť do Bratislavy a tam už sme sa nejakým spôsobom tak rozdelili, že tí chalani bratia stále fungovali, pokiaľ viem, na toho Švajčiara. Neviem, či aj ten môj štvrtý kamarát si nezobral jedného z tých bratov pod seba, že on videl vlastne tú nejakú akože schému, jak sa to dá robiť s tým stekovaním. A, a teraz sa mu zhodu okolnosti akože darí veľmi, veľmi dobré, že nemôže povedať poľňa pozle slova na túto, na túto formu zarábania v pokry, že je to také, že netlačí ťa ani ten stres a pokiaľ máš tie peniaze, že ja sám, keby som mal asi teraz milión alebo vyhral by som milión, tak si proste spravím 5 svojich chlapcov, ktorí budú hrať povedzme 80% môjho štýlu a budem vedieť, že proste ich môžem poslať tam do Barcelony, tam do Marrakešu a, a, Ale pasí tiež tak. je to časovo veľmi obmedzené a tá fluktuácia tam bude vždy. Vždy, po nejakej chvíľke sa ti tí chlapci rozpadnú. Lebo tá motivácia je stále tá istá. Každý sa chcel samostať. No a chvíľka, nie je tak? Nie, nie vždy. Chvíľka vám trvala vlastne rok s tým švajčarom. Je to, bolo to ceca a tak, ne? Tak príbeh z bravička. Čo to bolo? Trúbka. Niekto trúbi autom. A čo to bolo? Ja si myslím. Trúba z Mazdy to znela. A sa bal, že nám odchádza klíma. Ale yeah. hej, ja, ja, sa išlo, to, išlo to od ho. Myslíš, že by zatrubila na počest tvojho odchodu? A keďže rímsko. A tu. So long, motherfuckers, a zomre. Ustup. To preto má tú rúru takú, vieš, že na cez ňu trúbi vlastne. Len je vonku, tak zatrubila vonku, nebolo tak dobre ne, počuť. No nevedel, že máme vr- didžery do v rámci ale ona. Klímy. Preto bola tá klíma taká drahá. Áno, áno. Aj polka orchestra teraz na vnútri. Ja len som sa teda, vy ste bývali proste štyria chalani celý rok takto, že Maroko, Barcelona, Madrid, hej, všetko. V tom Maroku sme dokonca bývali v piati, potom ten Švajčer zavolal ešte nejakého Maďara, Brita a ešte nejakého svojho švajčarského kamaráta, takže tam v tej výle sme chvíľku bývali aj 8, 9. A všetko to bolo, akože ten jeho pôl ľudí, hej? Áno. Ako si sa cítil, keď prišli noví chlapci? Nebo <laughs> si, nebol si, <laughs> nebol si že, <laughs> <laughs> práve, že oni boli fakt, že všetci úplne, že skejtiaci, hulíči, že proste my sme došli a proste vedel si, že to je tvoja krvná skupina. Okay. proste s jedným jediným človekom som tam podľa mňa nemal Nikdy problém. Nikdy od vás nechcel ten svačar, že ale nebudete huliť chalani. Ne, on nám motal brka. Aj, dobrá, Ne. cigarety. To a on motal a dával, hovoriac, chlapci moji. Tuto... Hrajte priače. za mňa, za moje peniaze. No, ale ono to, ono to akože aj budovalo nejakú seba lebo proste on bol fakt schopný zabudnúť na to, že ti dal tisíc euro. Takže proste bolo to o tom, že ty nejsi kokoda, a povieš mu, že máš má to tisíc eur. Čo 19 ročný s 200 eurovým mínusom na účte, občas Pokúšenie. To není rozhodnutie. vieš, že proste nechám bym sa sám si povedať, že dve sekundy som bol, že Jakub je beti, ani nad tým nerozmýšľať, že proste... Tak rozmýšľať budeš vždy, tá myšlenka vždy sa vynorí. Ide o to, ako sa s ňou zachováš. Asi teda. áno. Podľa mňa akože je úplne hlúpe sa ubíjať Boj. nad tým, že prečo sa, že Oh, že to, na toto ani nemyslíš, že táto mm -hmm. myšlenka, fuj, ako sa to vo mne mohlo zrodiť. Lebo máš mozog. No je A to máš ľudský mozog a zrodi sa v tebe doslova, vidíš babičku pred sebou vo fronte a keď ti tvoj mozog povie, že oh bože, jak by som ju zabil. Tak ty sa nemáš hambiť za tú myšlenku, máš byť, že oh, ale neurobíme to, že hej. Hey, ja, hej má vlastne, duši, oh, je, že ale, hej, máš pravdu vlastne duše, že do obeda. Mm -hmm. To, to hoci aké myšlenky a toto, akože, či už aj sexuálne, hoci čo, mm -hmm. proste nikdy sa nehambiť za to, že ťa to napadlo. Ale len proste to spracuj. Dobre, a ja sa te zatiaľ okay. spýtam, uh, online kasína majú takú jednu veľmi nepríjemnú nevýhodu, čo sa týka môjho pohľadu, a to je, že oni ti vlastne kedykoľvek môžu zablokovať výber alebo ťa obmedziť kvôli nejakým pravidlám. A ako, si, si, ako ste si vybrali safe kasino, ktoré vám vypláca desiatky tisíc eur? Uh, bola tu zlá doba, kedy ti vlastne nikto nič negarantoval. No ja si pamätám veľa krachujúcich online kasín, že proste mal si tam peniaze a ako náhle si mal, tak povedali, že už sme insolventní. Mm. Ďakujem, dovidenia. A máš tu proste veľké firmy, ktoré si už nemôžu dovoliť takéto fuck -upy. Takže čím na väčšej stránke hráš, tým menej sa bojíš o takéto veci. Ano, ale vy ste tam robili pred desiatimi rokmi skoro. Mm, mm 2019. Reálne sme... Čo, počkaj, počkaj. Tak som 4 roky v... dozadu. Koľko máš rokov? 25 som ešte nemal. Aha. Nee. Ďalšia Frankyho otázka. Nechceš vyrátal. kúpiť NFT? Asi nie. <laughs> Či je to auto už teraz naozaj. Zé, zé, a kde ty teda zahrávaš? Teda teda teda... A Poker Stars a... Oni napríklad nemajú... Oni to je americké, nie? to je, to je, to je obrovská americká firma. Poker stars, som videl reklamu na hociakom hoteli, kde kedy si bol. Súša. V Dubaji alebo všade. Majú prekrásne, ultra drahé, také tie, ty vole Volkswagen level reklamy na, na to, ako brutálni všetci ľudia, všetkých farieb chuti možnosti hrajú poker, až každý je šťastný a vyhráva. Asi to budú mať Američania, ale mne keď to dochádza naučiť, tak to dochádza z Írska. Takže nejako akože... Írsko je ináč veľmi populárna krajina na veľmi veľa firiem. Mne teraz z Jirska prišli dva e-maily, tiež nejaké proste, niečo je. s daňami tam musí Google byť. Google chodí, nie? Prachy z Google, Google nám chodia z, z Jirska. Reálne, Asi, d ne, aj teraz ešte nejaké, neviem, či presne aj nejaké toto vymeo, nejaká z týchto hlúpostí mm -hmm. tiež. Veľké korporácie ľubia Jirsko. Nové no no sa išeli. A, po, a pozerám uh, Pokerstar z Kostarika. Starika. Dokonca. Čo je? Kostarika. Čiže Kostarika. to majú Američania. Kostarika. Kostarika a Írsko. No. no, tak to majú Američania na milión tisíc. No, ale bola tu, že stránka, ktorá sa volá Full Tilt a tá mala prúsor to, že v Amerike prišlo niečo, čo sa volá že Black Friday, kedy stopli celý gambling online a vlastne v podstate aj celý pokrový svet spadol, lebo ti zobrali proste obrovský market. Takže strašne veľa ľudí chcelo vyberať a na tej stránke bolo viac peňazí, ak tá stránka mala a rozhodli sa to spraviť najhoršie ako mohli a to je, že proste left the chat. Proste sa zmizli nikomu po slova, že stále podľa mňa aj do dnešného dňa po 10-15 rokoch ľudia čakajú na nejaké peniaze. Ale tieto stránky ako PokerStars, GG už si nemôžu dovoliť proste takéto fuck upy, lebo malo by to pre nich hrozné že, že nemám ísť na, že www chcem hrať poker teraz a tu .sk alebo niečo podobné. Je to, vždy to bude, že no, no je to vždy veľké. Že PokerStars napríklad si ty ako na Slovensku nedokážeš stiahnuť klienta, tak jak si napríklad stiahneš s tým alebo niečo, potrebuješ si to stiahnuť cez vpn lebo to není podporované zo Slovenska, ale hrať už nemusíš cez vpn Pre mm -hmm. Že oni ako hranie je úplne v pohode, že ja som to napríklad ani neriešil, lebo som mal celý čas nainštalované. Čiže prachy ti prídu na slovenský účet, pohode, do dní. Ale, ale musíš sa zaregistrovať, že si z Irska, alebo Bangladeša... Alebo zaregistruješ Dunaj... sa ako Slovak, okay. ale zaregistruješ sa ako Slovak, ktorý má polohu v Maďarsku alebo a niekde okay. inde. Proste je to tak zvláštne spravené. A ja som prišiel do Bratislavy a v tom som išiel na turnaj do Rozvadova, čo je česko-nemecká dedina. Uh -huh. Taká úplne... Akože nič jediná, ale je tam najväčšia kasino v Európe. Aj pokrový klub. Pum. Tam to kúpil taký nejaký, nejaký multimilionár, on ho tam milujú. 50 km v okruhu dal opraviť všetky cesty, že proste, tam je proste Pablo mm. Escobar, chápe, že on si tam vedie svoju vlastnú časť Česka. Nice. a tam som stretol Poliak. Pokiaľ, a... to Ples, pokiaľ a... je to milý pán. pokiaľ je to zli pán. Asi je. Ja som sa s ním asi dvakrát rozprával naživo, on je nejaký pán Bielorus alebo niečo také. Leon Cukerník sa volá menom, že mm -hmm. taký nejaký bývalí Česky, ale viem, že napríklad gotová žena, keď zomrel got, tak ona bola u neho, že išla sa tam keby schovať pred verejnosťou, že on tam ah, má okay. ja neviem, 50 goril a vieš, dva vrtulníky. Že... Bola mňa aj tak, že Česká komunita ľudí ho má celkom rada. A tam som stretol Poliaka, ktorý mi povedal, že má taký plán, že chce spraviť trap house, že kde budú 4 repery a štyria pokroví hráči mm. a ten dom bude vlastne fungovať na nejakej báze, že proste spodné poschodie bude hudobné štúdio, ktoré si bude na seba zarábať, v vrchné poschodie môže byť proste grind room, kde my budeme proste pokristi môcť hrať a že celý ten dom bude nejakým spôsobom prosperovať a môžu ľudia chodiť na tripy do Prahy, že to mal byť v Prahe ten dom, že dojdeš, ja neviem, že si umelec z Holandska Aj. alebo z Polska, dojdeš na dva dní, že ťa ubytujeme na hražci, zastravujeme ťa, budeš fajčiť u nás, môžeš proste Aj. robiť všetko. Došla korona, takže proste zlážu zo štúdioplánov boli hovná. Dobre pre tvoju pečeň. Dobre pre moju pečeň, ale zle a, preto, a, a. že štyria chlapci majú zrazu utiahnuť dom, ktorý mali ťahať 8 ľudí. A, okay. Z toho 6 je huličov, takže nás reálne model stal 2,5 tisíc mesačne na to, aby sa to udržalo. Barak... Aby boli všetci v klúde. Aby boli všetci v klúde. Nehádal. No, nehádal. No, no. Do toho Žiadne máš... také, kto neumie uriadiť, tak si umiem mystičku a dám si konflikt. Do toho máš nájom 2,5 tisíc, takže ty si zrazu, zrazu si v tom, že robme 10 tisíc, aby sme boli na nule. OK. No a tam sme sa, tam mne zo začiatku extrémne išlo a vlastne som ten dom ťahal, aj sa veľa veci akože podarilo, skrátim to rozhádali sme sa na peniazoch samozrejme, a Ako náhle ja som povedal, že proste mňa nebaví to ťahať, že proste pre mňa tí ľudia neboli ani keby rodina, že ani sme ja sa extrémne nezžili a nedávalo mi žiadnu logiku, prečo by som tam mal ja akože ostatným ľuďom im platiť ich lifestyle, keď oni proste nič do toho domu neprispievajú. Takže som sa zbalil, odišiel som a išiel som späť do Bratislavy, že proste kašla na to, idem sám za seba, že nikdy to nebude lepšie, a keď budem sám že všetky rozhodnutia, ktoré sa podaria, môžem chváliť len seba, keď sa to posere, proste nikto iný Všetko za to nemôže, jak, jak, proste ja. A chcel som, že proste idem bývať k rodičom, že nejako sa proste späť postavím na nohy, lebo však odchádzal som zase povedzme, že z nulou. Mm. tak, jak to znie pekne, tak určite, že bol som minimálne trikrát v živote, takže nula. Nikdy som našťastie si nepožičoval peniaze alebo také niečo, že to je pre mňa samého nejaká averzia a je to asi cesta do pekla. Ale Vrátil som sa späť do Bratislavy, kde som sa vrátil späť k rodičom, takže zase nejaké znížené náklady a, a niečo akože sa ušetrilo. Za pol roka sa mi podarilo vyhrať nejaký turnaj tu v Bratislave, spravil som asi 50 tisíc, z toho som 40 narval do krypta, takže z toho vzniklo, že ostalo nejakých 15. A 7? A nie, 15, to ešte hmm. bolo... <laughs> 7 by bolo... Hmm. Tak. Ale keď vydržíš? Tak bude, Tak 9. vidíš zlaté prasiatko. <laughs> tak budem mať z tisíc. <laughs> Ale, a, takže som sa vrátil sem a v podstate som sa rozhodol, že by som chcel začať streamovať a tam začala nejaká, alebo príde mi, že tu neexistuje žiadny pokrový content alebo mm -hmm. nič, čo by tí ľudia mohli sledovať a v Amerike aj vo svete to je po, pomerne populárne. Dosť. Akorát je tu problém, že tým, že Slovensko je malý trh a ja keby som mal streamovať alebo dávať nejaký akože content, tak vlastne dávam strašne veľa svojho know-how preč. Už tutoruješ. A v podstate to dávam ľuďom, s ktorými sa denodene stretávam, lebo to bude pravdepodobne v Slovenčine, takže hovorím to presne tým ľuďom, ktorí to môžu využiť. Nikomu Proti inému. Tebe. Takže sám som nad tým ešte taký, že neviem, či do toho ísť alebo neísť a hľadal som skrz toho aj vhodný byt na streamovanie, lebo Dubravka a streamovanie je tak ďaleko od seba, ako to len môže byť. Nejakým... Prečo? Internet. Tak? To existuje miesto, že akože kde je zlý internet v hladnom meste? Mal som 1,2 download megabajtu. To je zle, Frank? Je veľmi zle. <laughs> to je reálne, že ti YouTube otvára video ako automaticky 144P. To, to, to sa chvíľku mal. To je proste, že fakt, že hell plus ešte bol nestabilný, čo znamenalo, že mňa pokiaľ vypojí v strede hrania a nedovolí mi to urobiť napríklad akciu, mňa to môže kľudne stať proste 700 eur v priebehu sekundy. Že toto, ja, som, toto. ja som závislý na dobrej konektivite a hlavne stabilnej. Takže som sa presťahoval, presťahoval som sa na Kolibu, kde mám proste 900-300, čo je úplne, že... Traja tam môžeme v 4 k streamovať. Akurát prvý mesiac, čo som sa nasťahoval, tak som bol že minus 13 tisíc na online. Svojich peňazí už. A zrazu som bol v takom úde, že neviem, či sa mi chce ľuďom ukazovať takúto stránku samého seba, že proste nemám teraz Prime Time, že necítim sa, že by som posledné dva mesiace hral napríklad svoju A-game, mhm. takže som vlastne nechcel s tým ani začať. Takže som sa dostal do takej nejakej fázy, že... Teraz sa cítim super, že hrám si proste online nejakých 80% a chodím po Bratislave hrávať, keď sa niečo že akože... s normálnymi nákladmi, lebo dneska je fakt akože do Prahy ísť hrať turnaj, znamená 150 eur na benzín na diálničnú, uh -huh. ďalších 250 až 300 euro na Airbnbčku a tieto veci, že už musíš byť fakt zabijak, aby to bolo pre teba rentabilné a takže nejaké tripy sa celkom teraz obmedzili, ale tým ako banko do toho šlape, tak sa dá fakt, že aj dobre pokrovo žiť na Slovensku, hlavne teda v Bratislave a viedenie tu hodina, takže z Viedne sem chodí kvantum ľudí. A... 7 eur vlak. Či, a predsa len, kapeš, že Rakúšan, čo zarába 3,5, ti radšej nechá, alebo ľahšie nechá na 500 eur, uh -huh. jak proste Slovak zo 700 eur je A jasne. Ja, ale skôr by sa možno do tej Viedne oplatilo ísť. Viedenie je práve, že bloknutá. Posledný rok, alebo rok a pol sa proste... To je, je tam zakázané? Je tam zakázaný poker, alebo teda zrušili tie kasy, na ktoré som ja poznal. A je to nejaká tendencia, keď takto o tom rozprávaš, zrušiť poker? Prečo práve poker? oni nevedia, ako to daniť, tie štáty. Aha, takže okay. proste dosť často nastavia také podmienky, že to je nereálne ani spraviť. Nie je to ešte akože, aby vôbec oni rozmýšľali nad tým, že či sa to oplatí, ale... Ale že... zakážeš poker v, kasínach. Súkromné hry môžu stále ísť, či? Súkromné hry sú nelegálne, pokiaľ Súkrom... máš na pokrovom stole, ktorý není pod licenciou. A pokiaľ je pod licenciou, Súkromné hry... Súkromné hry sú vždy sú nelegálne? Sú vždy nelegálne, lebo nemáš lic... nikto z nich nemá väčšinou licenciu. Pokiaľ, no dobre, ale... Pokiaľ sú tom, o peniaze. Sú to sú to kamaráti. Môžeš sa hrať tak, o zápalky. Tak vtedy je. sa môžeš hrať o zápalky. Sú to kamaráti a my kamaráti nemôžeme... My štyria, keď si teraz... A keď si hrať... tu sadneme za stôl nemôžeme hrať o a budeme hrať o prachy, tak to je nelegálne. Je to tak hra. ti sa môže nabehnúť na... Hra. My keď sme, že, že všetci štyria s tým súhlasíme. Možno to na keď majú dosť peniazy, aby si s nami zahrali. <laughs> <laughs> tak. Musíme hrať o plíšte. No ne, že nič, čo sa hrá o peniaze proste musí byť regulované. Šľadom. A môžeš hrať o zápalky, ale, ale ktoré neskôr ti ale, vymením za peniaze. V Japonsku, v Japonsku funguje presne toto, ak sa nemýlim, že máš hazardné hry, ale nesmú ísť o peniaze. To znamená, že ty vyhráš plišáka, uh -huh. ktorého si môžeš v obchode oproti zameniť za peniaze. Za peniaze. <laughs> <laughs> <Tak>. <laughs> to, tento macík je 100 000 dolárov. <laughs> A najlepšie, <laughs> keď je tam nejaká nová brigadnička, že na nich? Ne, ale je. Ne, Že už ste tu piaty dneska, chod do riti. My nevykupujeme plišaky. Čo mám si robiť? No, dobre, späť. To sa robím to srandy pandy, ale toto sú vážne záležitosti. Vážne to môžeš si celú rodinu pokaziť. To je pravda. Môžeš byť úplne na dne, môže skončiť akože veľmi zle. Je to veľmi elegantné. Máš nejaký plan B? Máš plan B, vidíš? Máš plan B? Mal som takú akože, krízu, kedy som išiel na dva mesiace normálne, že do práce, že som si povedal, že... Lebo reálne pokr ti spôsobí to, že si prestaneš vážiť peniaze. Lebo... Mm -hmm. Počujem. Pre mňa 100, 150 <laughs> eur. Akože ono je to stále sú to super peniaze, sú to v podstate veľké peniaze, ale pre teba tie peniaze v pokry fungujú v podstate len ako náboje. Že ja keď vyhrám turnaj, Mňa netešia až tak tie peniaze. Teší ma tá prestíž, teší ma to, že mm. som dokázal tých ľudí poraziť. A tie peniaze, ktoré vyhrám, sú vlastne len náboje do toho, aby som mohol o týždeň hrať iný turnaj, o dva týždne ďalší turnaj. Takže pre mňa je to vlastne len hra, ktorú chcem pochopiť a vlastne vyhrať. Mne nejde až tak o to, že vyhrať miliardu, akože bolo by to samozrejme super, ale viem, že keď do toho prídem postupne, že vyhrám 20 tisíc, vyhrám 50 tisíc, 100 tisíc, tak aj ja sa naučím pracovať s tými peniazmi, alebo každý, kto vyhral milión v pokry, tak väčšinou proste nedopadol dobre. Proste dopadol tak, že mu narastlo ego, začal hrať proste veci, na ktoré skillovo nemá a to je presne cesta do pekla. Ak, aký je tvoj názor na Dana Bilzeriana, čiak sa volá? Dan tak. Bilzerian! Takže okay, pekné promo pokru. On ak... o sebe tvrdí, že je miliónový hráč, že zarába hm. desiatky miliónov. to vyhral v pokry. Presne tých 50 miliónov, ktoré mal ten jeho otec na tom Trust Fund pre mhm. on nedostal, ale má iných 50 miliónov, ktoré vyhral počas troch o, privátnych hier niekde na lodi, v tých nezákonných vodách, kde vlastne to je zákonné, či čo to bolo. Magnificentný príbeh. Ale uznaj ty vole. Ale je to tam, je to tam by som ho lepšie, Tu neviem, ešte by aj slovenská že kokoďa, neviem išto si na osob, <laughs> to, že všetko doter, ale počkaj. <laughs> ale nie ho by ste mali zavrieť. nie, koko tí, sa na tým zamýsli. Ale je, je to je to dobré pro, pro pokru, lebo v podstate vždycky keď vždycky keď ho točili na nejakom normálnom zápase, tak vždycky v zápase, uh -huh. turnej, tak vždy prehrál, prostě. A on tvrdí o sebe, že prostě takmer naj On není dobrý hráč. On hrač. je no, určitý... Ale ale tie peniaze svedčia o tom, že je najlepší pokrový hrač na ale to sú peniaze mimo pokru, tak ako Kubo povedal. Hej, že tie pokru... To má A poker má zaujímavú, keď to pripodobním k športu, tak poker má strašne inú logiku oproti iným športom, lebo proste, keď si dobrý v tenise alebo v akomkoľvek inom športe, tak čím lepší si, tak tým budeš hrať s lepšími týmami, s lepšími súpermi, až sa dostaneš hore, kde hráš proti tým najlepším. Zatiaľ, čo v pokry, je to o peniazoch. To znamená, že ty nemusíš ísť po úrovniach, vlastne, že Spodok je ťažký, lebo sú tam snaživí hráči. Stred je najťažšia vec na svete, lebo sú tam dobrí hráči a lepší rekreační hráči. Sú aj hladní, ale aj bohatí, hlúpejší. Ale tá najvyššia úroveň je reálne 80% majiteľ US Košice a majiteľ Hopinu versus proste dvaja pokroví hráči, ktorí si to naozaj vydreli a sú tam hore. Yeah. Že ten vrch je reálne v pokrý. asi this, this to Kúpiť. Vieš si kúpiť. Áno, áno. áno že není to o tom, že sa potrebuješ ja. prebojovať na vrch, ale vieš sa tam sám nejako teleport. Mám, mám. Vieš sa sám tam teleportovať, takže vlastne prehrotiť ten stred je najťažšia vec a ten vrch je proste tam už je to už, v podstate šlahačka. Je dôchodok, je. Áno, proste dostať sa do Makau a dostať sa proste do takýchto... A v tom vrchu tam je aký teoretický bajín taký? Také tie akože veľké hry, čo sa hrávajú, býva 4000-6000 blindy, zámena milión až dva. Mm. Čiže máš milión, musíš 2 milión alebo dva milióny musíš dať tej tete na začiatku, o ktorá Dostávaš ti to tie čipy, za tie... To sa hráva cash, to sa hráva to, že dostaneš milión, ktorý máš čip, ktorý má hodnotu 100 tisíc. No veď áno. Uh -huh. Ale zober si, že tých ľudí je na tom stole 8, takže máš reálne na tom stole máš 20 miliónov. A není to jediný stôl. Tých to sa nehráš toľko. Že... Už, už, už... Je, to, vždy je to event, už vždy je to, že všetci zastanú, a idú sa Skôr... pozerať, všetci sú tam v napäti. Mm, tie... Ani odpadáva vzadu. Tie obrovské hry, tak ako si myslím, že to Fico robí, že si myslím, že... Myslím, že Fico... hm. už dvakrát si to povedal. Vieš? Viem. Ok to um, si ho holil? Ne, nebol som tam. Hmm. Ne, nemyslím si, že tam je reálne dostať sa ako Ak si ho viacej, ako, ako, zi... ako, ako ho holil Slota. <laughs> <laughs> Nechcem sa <laughs> znutne hovoriť Fico, lebo myslím si, že som sa dopočul o nejakej no, ja mám, kamarát, ja mám ve. Ja mám kamaráta, ktorý sa volá Jakubi. Simon Fico, <laughs> Simon Fico. Simon Fico. Áno. takže je to tak. úplne bez problémov. Rozprávame sa o Babku Hercovi z Babkového divadla. Tí ľudia nechcú byť pri tom videní. Tieto obrovské hry, presne ako som hovoril, že hrajú to ľudia, ktorí nechcú byť v verejnosti známi. Čiže to sa no hrá dobre, hrá. ale potom, ale počkaj. V miestnostiach, salóne, tá, na, tá, najväčšia, tá, najväčšia, pokrová liga, kde sa hrá o veľké peniaze. Ale, ale to je liga. Ale liga, naozaj, to je liga. na ktorá sa je až... verejná. Áno, volá sa to, že VSOP, a to je, že World Series of Poker. Tak. A je to v Amerike, je to výročné, každý rok je tam 10 tisícový turnaj, ktoré sa volá, že main event. 10 tisíc je buy -in. 10 300 dolárov je vstup. Uh -huh. A teraz to vyhral človek za 10 miliónov. Prvé miesto je 10 miliónov. Nice. Že proste to hra... A musí dosť veľa ľudí hrať, aby sa nazberi. 8 dní sa to hrá. 8 dní po 12 hodín, 14 hodín. To je celkom makačka. Ale deň čo deň, žiadny oddych. To znamená, no. že ty dojde... Taký letný tábor, ty vole dojdeš o, celý letný 14. zadaš na stôl, o 4. končíš a o 14. znova začínaš, alebo o 7. A alebo furt musíš hrať, aj keď bude hore, musíš, alebo musíš hrať A-game. Musíš byť v najlepšej forme, lebo... Stále musíš vyhrávať. 10 tisícový turnaj ti nezahrá úplný blbec, chápeš? Akže sú aj tam, sú proste Američania, ktorí na to celý rok šetria, že si jo, prídu jasne, raz d zahrať. Za bude nejakých blizerianov, hey. akože čo si jasnečka, čo prídu doslova, akože len nakrmiť ostatných. <laughs> Ale jedna chyba v dní 5 čo môže stať proste Všetko. Napríklad v naplatených pozíciách sa dostávaš, myslím si, že na začiatku dňa 4. Takže pokiaľ sa nedostaneš naplatené, tak prvé 3 dní po 14 hodín máš hodinovku 48 hodín minus 10 tisíc zrysto. A veš, dostaneš minkeš, minkeš je 15 000. To znamená, že po 60 hodín hrania máš 5 000 eurový profit, čo ti tak či tak nevychádza. Vychádza to super, ale End of the day s bajnom 10 tisíc ti to nevychádza žiadna brutalita, že je pekné vyhrať 10 miliónov, ale budeš tam, stráviš tam mladosť a potrebuješ sa vyváľať v lebo to je zase, tak variančné, že proste musíš vytočiť, musíš vytočiť keď si horší. Určite to nevyhráš na prvý turnaj sú tam, sú tam e existuje je... storka o štatisticky, ok, štatisticky musí, dobre za ale bol človek, ktorý mal najlepšie pokroje menom moneymaker sa volal reálne v občianskom mm. a on za 27 dolárov sa kvalifikoval na ten turnaj a vyhral ho je proste fakt, že v priebehu týždňa z 27 dolarov spravíš 10 miliónov a tedy prišiel obrovský pokrojý boom, lebo sa zrazu lebo je to je pekný príbeh keď to dokáže to on, príbeh. tak to dokáže aj no, Ferko to. Presne to z Rimavskej soboty. Že. Takže sú tam aj takéto príbehy a táto svetová séria pokruje síce zase pekná, ale ísť do Ameriky hrať 10-tisícový turnaj s letenkami a nákladmi, No jasne, ale oni sú, oni sú na telke, lebo to majú súčasť toho dealu, že si na telke, že Áno, to... a že tá final game, lebo oni z toho majú aj sponzoringy, všetky tieto chujoviny, akože tá telka tam platí podľa mňa aj dosť veľa z tých peniazí, všetky tie reklamy a všetky tieto hlúposti, to sú ešte side money a všetko. Tam máš, že keď enteruješ, tak a keď náhodou budeš vo finále, tak ťa budeme vysielať. Aj, aj v, banku to máš tak, že ako náhle sa prihlásíš do turnaja, tak dávaš automaticky súhlas GDPR, že môžeš byť uverejne na ich facebookovej stránke, používaný vo, vo videomateriáloch, nejakých promach, lebo však tam chodí kameraman a robí mm -hmm. nejaké Akože ako, iba za seba, alebo že reálne môžu uverejniť tvoju hru, ako si to zahral a niekto ti môže vidieť do taktiky, do kariet. A, no väčšina stolov nemá streamované karty, že nemáš odkryté mm -hmm. karty, to sa väčšinou robí len na finálovom stole, alebo sa vyberie jeden stôl zo 100 stolov, ktorý je proste streamovaný a vtedy máš 30 až 45 minútový delay na streame, ale karty sú odokryté a každý vidí tvoju akciu, tvoje rozmýšľanie. To som sa chcel spýtať, že či to ide v tom istom čase. Delay. Tak. Delay. Good, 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 good. Ale čo je dobré, ja som sa o to zaujímal, lebo dokonca aj tí komentátori to dostávajú s delayom, že proste... Nikto nesmie vedieť. 3 roky dozadu bol prúser, že v Amerike sa dostalo k tomu, že človek mal takto mobil a mal tam reálne live stream, live, live. A robil také foldy, že ľudia ho expozli, samozrejme, mm. Akože do, dokonca aj, aj, súd s ním, lebo v Amerike toto není dokonca na nejakej trestnoprávnej akože zodpovednosti, že neviem, po mňa na Slovensku, keby si podvádzal v pokry, tak dostaneš lifetime ban, ktorý som... No už nemôže nemôžeš ísť do toho kasína. Lenže ja som videl na Slovensku reálne troch ľudí, ktorých som videl s lifetime banom a stretol som sa s nimi v tom z nechápeš. Že na Slovensku není lifetime ban, lifetime ban. Takže není to úplne také, no, ale jak teda, to Aby si, sa, aby si sa teda na Slovensku nejako dostal do tej A-game, musíš mať proste kontakty, lebo iba medzi... To sa, to sa, šeruje iba tak, že niekoho poznáš do toho hra, nie? No tie privátky musíš byť pre nich zaujímavý, to znamená, že proste keď si s nimi dáš to pivko, možno keď chceš byť veľmi koketný, dáš si s nimi, ideš s nimi na záchod. Takže ne, tak... lebo keď si s nami, že vyhrávaš, tak... si chcel povedať. Lebo keď si s nami, že si dobrý, tak ťa nikto tam volať nebude chcieť. Nie? ako, si to, že nikto si nezavolá typka, čo oholí celú skupinu. Presne tak, tak to mal aj ten Maguire, že proste on nechcel volať regov, až sa dostal do toho momentu, že hral tak vysoko, že nedokázal nájsť proste zlých hráčov, lebo už nedokáže ísť nikam vyššie. No a percentuálne, percentuálne je to ako napríklad teraz, keď máš svoje, vezmi si priere z posledného pol roka, mm -hmm. zá, zárobkou, percentuálne koľko z toho je internet, koľko z toho je kasino, koľko je táto indianská legálna hra o zápalky. Ja som privátky prestal úplne chodiť. Samozrejme. Mm, teraz bez nejakého akože z toho, že by som chcel len seba, že ja sám som sa tam necítil komfortne. Videl som to aj na svojej hre, že proste ja nie som ten človek, ktorý s nimi bude koketovať a bude sa s nimi fejkovo usmievať, že proste není to môj štýl hry, takže ja som, povedal by som 75% online, 25% live poker a také nejaké, že ja som si chcel robiť aj vlastné brčka, že CBDčko a takéto mm. veci, že boli nejaké výstrely, ktoré chcel človek robiť, ale povedal by som, že príjmy moje teraz sú 95% poker a z toho tých 75% bude akože online. Mm. Lebo máš komfort, máš toho, že odohráš proste oveľa väčšiu vzorku a čím väčšiu vzorku odohráš... Je to ultimátny home office. Tak tým máš menší to zastúpenie šťastie, že proste bytujem varianciu. Keď odohrám... Keď som dobrý a odohrám 10 000 rúk, 100% nebudem získať. Keď som dobrý a odohrám 10 rúk na život, tak proste môžeme aj všetkých 10 prehrať. Je to mm. proste malá jasne, vzorka a, jasne. a, proste môže sa stať čokoľvek a pri tom live, kedy sú tie bajny vždy vyššie, že na online si vieš zapnúť turnaj za 55 centov. Na, na, živo sa začína, ja neviem, na 25 eur, na 50 no, eur. Že... Na tom online sa to dá pekne pochopiť tá hra, lebo keď odohráš tak veľa rúk, tak mne sa v podstate nestane, že by som sa dostal do nejakej konkrétnej situácie, že on betoval flop a následne ma check a niečo spravil. Mm. že v tej situácii som pravdepodobne už bol, lebo som na online odohral 250 tisíc rúk, takže už viem, ako sa tam zachovať, alebo aspoň ako sa tam nezachovať. Jasne. A že proste cibri ti hru a je to samotné hranie. Aj možnosti, tak štatistika vždy proste... dáte väčší nepusti. pohľad na, mm. na tie možnosti. A ty online máš nejaký rating? Že napríklad, ano, keď sa kde? prihlásim online, tak ty si tam pod svojim menom, viem, že o, do piči, tak tuto sme asi Aliasse. všetci. Lebo lebo tento ja... alias je známy alias a vieme, že ten nás to všetkých kiluje a máš pri sebe nejaký rating, že toto je 8,7 bodový hráč, lebo mm -mm. a všetko je to anonimné, to je práve že na tom, že ty nevieš proti komu hráš dokonca aj niektorí. Mm -hmm. Ani potom? super high stakes. Že si dajú dole masky, že <laughs> Marika. Dokonca aj niektorí super high stakes hráči, tí, čo hrajú obrovské milióny, sa pozná len online a nevie sa. Že Pokerstars vie samozrejme, na ako je to robené. Pozná IPčku. Alebo nie, tam sa no, musí zaregistrovať. Občiansky, no, občiansky, že proste tí oni tí. vedia, ale keď to ty sám verejne nedáš nejakú informáciu, že to si ty, tak není tak to môžeš až byť tak... onlineový miliardár spokojný. Je onlineník, je hodnota pripojenia, to znamená, že ako dobré pripojenie ti ukazuje, že má ten hráč, tu neviem z akého dôvodu sa ukazuje, ale ukazuje sa to tam, je v percentu, akže 100% connection, alebo 80% A, okay. connection, alebo niečo. A ešte ti to ukazuje krajinu. A to sú všetky informácie, ktoré ty máš. A potom sú rôzne stránky, kedy ja si napríklad hodím do Google len online, tak pravdepodobne mi to hodí prvé tri stránky, ktoré sú nejaké pokrové stránky, ktoré zbierajú databázu tých hráčov a ukáže mi to jeho, nejaký jeho graf a nejakú jeho úspešnosť a, mm, a win rate. Ale zase sú to akže, aj platené stránky, myslím si, že máš že jedného hráča, si vieš pozrieť zadarmo denne mm -hmm. a potom si akže, kupuješ nejakú, nejakú možnosť si ich pozerať. A na naživo funguje niečo, čo sa volá hand mob a je to presne databáza data výhier a pie, prehier a je aj slovenský all-time money list a tam sú aj presne nejaké rebríčky, aj najziskovejší hráč tento mesiac, tento uh -huh. týždeň, tento deň možno a takéto veci. To je normálne celý ekosystém, to je brutálne. Svet, svet, to je svete, brutálne no. proste... Funguje to, má to fakt, že svoje pravidla, svoju nejakú až logiku. Koľko ľudí na Slovensku typuješ, že sa živý pokrom. Že dokážu normálne presne ty zaplatiť hypotéku, mať proste boty, pičoviny. Akože main príjem? Ano, áno, no jasne. Uh -huh. no jasne. ako hráč. Pro nie bohatý človek, čo hráva, a uh -huh. profesionálny tak, hráč. Ty... Tak ako ty, proste ty. Je strašne veľa problém, že na tých online ja fakt nemá šajnu ani, že môže byť Joško Mrkvička v Rimavskej sobote, ktorý točí milióny a ja o tom neviem. Lebo to má Online a to je pravda. Ja, ja zase nie som úplne fanboy, ktorý bude sedieť, že kto zo Slovákov vyhral najviac za tento týždeň. Takže... Kto vyhral niekedy za rok? Kto vyhral najviac zo Slovákov najviac? Jan Bendik vyhral uh, Európsku pokrovú túr v Monaku za, myslím si, že to bol milión. Euró? Hm, to nie je až tak veľa. Akože, akože... a potom, že nám uvúdajú patreoni. Čakal som, ne, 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 akože v porovnaní so mnou je to všetko a nič, ale mm. čakal som nejakých 10 miliónov. Alebo tak. No, to je tak... najväčšie, čo môžeš vyhrať. To je najviac, čo sa dá vyhrať. To je najviac a nevždy sa to podarí, lebo niekedy sa vyzbiera len 6, niekedy sa vyzbiera len 7 miliónov pre prvého, že toto podľa mňa bolo po, ja neviem, dvoch, troch rokoch zase takáto, že väčšie, že predtým bolo, myslím si, že bolo 8 minulý rok. Že zase od nejakých viac ľudí prišlo do toho pokru. Musíme končiť, chlapci. Chápem, chápem. Dobre, tak povedzme ešte niečo, povedzme. A čo by si chcel počuť ešte? Že, či, či, či si myslíš, že to budeš robiť navždy a či, či si myslíš, že len takto sa dajú nazbierať peniaze a potom si založíš nejakú firmu, alebo vieš, akože čo, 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 čo je tá vec, myslíš si, že už je možné, lebo máme globálny svet a mm -hmm. si vlastne stačí tebe byť hoci kde. ty môžeš byť úplný nomad, ty môžeš byť hoci kde s tým svojím blbým počítačom mm -hmm. a pokiaľ máš dosť dobre to blbé pripojenie, tak proste môžeš rať tie internetové hry a fucking ballin'. Mm -hmm. A či je toto už aj vlastne validná vec aj teraz, tu na, na, na Slovensku, a nie je to už iba nejaká romantická predstava uh, z filmov o Las Vegas a o všetkých týchto nov, nových veciach? Hm? Chápem. Uh, nie som si sám istý, že či vidím sám seba ako 50 ktorý hrá poker a proste ťuká si do počítaču. Ale v tomto momente asi neviem, že ja som si tak nejak akože povedal, že robím veci, ktoré som v 16 považoval za cool. Že chcel, chcel, som byť proste potetovaný skater, ktorý hrá poker, well, akože skate, tu moc toho nedávam, alebo som starý chuj. Stačí myšlienka. Ale proste, Ja som skater, a už iba v duši. No, že proste uh. stačí tým nejakým spôsobom, že pre mňa je to zatiaľ extrémne akože cool, je to vec, ktorá mi dokáže zabezpečiť život, asi si neviem predstaviť, že by som robil teraz niečo iné, že tak, jak som skúšal tú robotu, že ja reálne nemôžem ísť do práce, kde zarobím 50 eur denne, lebo keď chcem jesť, bývať a proste fajčiť, tak som na konci dňa bez života, bez energie a minus 10 euro. Hm. Vieš, takže proste v tomto momente som už v takom keby kolobehu, že s mojimi skill, ja nemám žiadnu vysokú školu, mám asi dva semestre na dvoch rôznych školách a že proste ja aj keby som išiel do nejakej normálnej roboty, že nemyslím si, že mám zlú hlavu, ale bez titulu, bez ničo, o mne dajú 900 v hrubom alebo niečo, tak Hej. to môžem s prepačením jebať. Takže radšej ja viem, že aj keby som mal napríklad zhltnúť ego aj o tri úrovne nižšie v pokry, že budem hrať nižšie limity o menej peňazí, tak tak či tak sa dokážem späť vyhrabať. Takže mám nejakú, také tie pomyselné krídla, že na život mi to pravdepodobne bude vždy zarábať alebo vždy znie hrozne a sám si to jinxnem, ale myslím si, že teraz nenájdem vec, ktorá by ma rovnako bavila, zarábala buď rovnaké peniaze, alebo proste ma naplňala. Akže je to, je to hnusná aj drina, lebo proste občas fakt musíš sa zžiť s tým, že ideš do práce, ktorá ťa môže stať peniaze. Že proste mať tú logiku toho, že si sám sebe šéfom je síce pekné, ale presne sa ti stane to, že koľko dostaneš črevnú výrozu, tri týždne nemôžeš nič robiť, ale nikoho to nezaujíma. Mm -hmm. vlastne. Nájomca chce stále nájom, mm -hmm. jesť stále Protože nájom. Prožok stojí rovnako. Proste... Viac a viac. Prepač, Takže asi by som si to sám vybral. Že keď som sa tak nejak rozmýšľal, že či by som v 18. -ke spravil to isté, alebo keď sa ma frajerka spýtala, že čo by som spravil, keby mi diecko prišlo, že chce hrať poker, lebo že pre môjho tatka to môj tatko je lavicový žurnalista. Mm. také, že komouš, ale v najlepšom slova zmysle, že zase člen menzi, inteligentný človek, ale keď mu dojde proste po synovi manažérovi a CR právničke domov potetovaný chlapec, že idem hrať poker a oči nikde, tak tiež si neviem predstaviť, že on bol nadšený, ale asi by som nebol ja keby mi proste mamka, alebo teda keby došiel za mnou syn, že našiel som poker a viem ja mu, že buď opatrný, ale viem, že sa tam dajú spraviť peniaze, viem, že tam dokáže človek ostať aj hodný nejakých svojich hodnôt, lebo proste hmm. fakt sú tam drogy, sú tam ľudia, sú tam ojeby, sú tam ľudia, ktorí, tí ľudia sa tam stretávajú na to, že proste vy na tej cigarete ste kamaráti, ale vy chcete toho druhého peniaza, že proste mm. ešte ani nejdeš do kasína, že hráš s kasínom, ty chceš priamo proste, ja chcem Frankové peniaze, keď sa stretneme za stolom. má Frankové frank peniaze. Ma? A Mazdu. Ma? Mazdu, kolesa, dám si na <laughs> Dobro, až ďakujeme teda veľmi pekne za návštevu. Ja ďakujem. ďakujem veľmi krásne. Krásne. Dávam ti šiltovečku, morské šteniatka, plekom 6 liter. Tak. Jebem na to. Na to. Balenciaga môže Henry Fetcher, kamarát. Nemám Brav. Balenciaga žiadnu, ja som... Chudák. Ale môžeme na to našiť Balenciagu. Jasne. <laughs> požičam ti niečo z tohto Supreme. Požičam ti nejaké z týchto oných. tam dám, ja si tam dám nejaký odznak LGBT. Dokonca. Ľudia. No jasne. Ty si takýto, hej. Máme tu, vieš koľko odznakov, my tu máme od hosti. <laughs> <laughs> Asi ty Tak nechod na, do lietadla, nebudeš Čau, rybička. Čau, ďakujeme za návštevu. Ďakujem, ja vám